Kniha sudcov. Prvá kapitola. Boje Júdove a Simeonove. Adonibezek, utínač palcov. Jeruzalém. A stalo sa po smrti Jozuovej, že sa pýtali synovia Izraelovi Hospodina a riekli: Kto pôjde na počiatku za nás hore ku Kananejovi, aby bojoval proti nemu? A Hospodin riekol: Júda pôjde hore. Hľa, vydal som zem do jeho ruky. A Júda riekol Simeonovi, svojmu bratovi: Poď so mnou tá hore do môjho losu, aby sme bojovali proti Kananejovi, a potom pôjdem i ja s tebou do tvojho losu. A Simeon išiel s ním. A tak odišiel Júda hore, a Hospodin vydal Kananeja a Ferezeja do ich ruky a porazili ich v Bezeku, 10 000 mužov. A našli Adonibezeka v Bezeku a bojovali proti nemu a porazili Kananeja i Ferezeja. A keď utekal Adonibezek, honili ho a dochytiac ho poutínali mu palce na jeho rukách i na jeho nohách. Vtedy povedal Adonibezek: 70 kráľovia s uťatými palcami na svojich rukách i na svojich nohách zbierali odrobiny pod mojím stolom. Ako som robil, tak mi odplatil Boh. Potom ho doviedli do Jeruzalema a tam zomrel. A synovia Júdovi bojovali proti Jeruzalemu a zaujali ho a zbili ho ostrým meča a mesto podpálili. Dobývanie rôznych miest. Kálefova dcéra. Potom zišli synovia Júdovi bojovať proti Kananejovi, ktorý býval na vrchoch a na juhu i na nížine. A Júda odišiel ku Kananejovi, ktorý býval v Hebrone. A meno Hebrona bolo predtým Kiriat Arbe. A zabili Šešaja, Achimána a Talmaja. Odtiaľ odišiel k obyvateľom Debíra. A meno Debíra bolo predtým Kiriat Sefer. A Kálev povedal: Tomu, kto zbije Kiriat Sefer a zaujme ho, dám Achsu, svoju dcéru, za ženu. A zaujal ho Otniel, syn Kenaza, brata Kálefa, mladšieho od neho, a dal mu Achsu, svoju dcéru, za ženu. A stalo sa, keď prišla k nemu, že ho naviedla, aby žiadal od jej otca pole. Preto zosadla rýchle z osla a Kálev jej povedal: Čo chceš? A riekla mu: Daj mi požehnanie, lebo si mi dal zem na juhu, nož daj mi aj pramene vôd. A tak jej dal Kálev horné pramene i dolné pramene. Synovia Kéniho. Ďalšie boje Júdove a Simeonove. A synovia Kéniho, švagra Mojžišovho, odišli hore z mesta Paliem so synmi Júdovými na judskú púšť, ktorá je na juhu Aráda, a odíduc bývali s tým ľudom. A Júda odišiel so Simeonom, svojim bratom, a pobili Kananeja, ktorý býval v Cefate, a zarieknúc ho na záhubu, docela ho zahladili mesto Cefat a nazval meno toho mesta Chorma. A Júda zaujal Gazu a jej územie i Aškalon a jeho územie, aj Ekron a jeho územie. A Hospodin bol s Júdom, a tak vyhnal obyvateľov pohoria, lebo nemal smelosti vyhnať obyvateľov údolia, pretože mali železné vozy. A dali Kálefovi Hebron, tak ako hovoril Mojžiš, a vyhnal odtiaľ troch synov Enákových. Ale Jebuzeja, ktorý býval v Jeruzaleme, nevyhnali synovia Benjaminovi. A tak býval Jebuzej so synmi Benjaminovými v Jeruzaleme až do tohoto dňa. Boje synov Jozefových a iných. Nevyhnaní Kananeji. A odišli aj dom Jozefov hore do Bétela a Hospodin s nimi. Lebo dom Jozefov dali prešpehovať Bétel. A meno toho mesta bolo predtým Lúz. A keď videli strážcovia muža, ktorý vychádzal z mesta, riekli mu: Ukáž nám, prosíme, kade sa vojde do mesta a učiníme ti milosť. A ukázal im, kade sa vojde do mesta, a tak zbili mesto ostrým meča a človeka i celú jeho čeľaď prepustili. A človek odišiel do zeme Hetejov, kde vystavil mesto a nazval jeho meno Lúz. To je jeho meno až do tohoto dňa. A Manases nevyhnal obyvateľov Bečeána a jeho mestečiek, ani Tánacha a jeho mestečiek, ani obyvateľov mesta Dóra a jeho mestečiek, ani obyvateľov Jiblama a jeho mestečiek, ani obyvateľov Megida a jeho mestečiek, a preto volil Kananej bývať v tej zemi. Ale stalo sa, keď zosilnil Izrael, že uviedol Kananeja pod plat, ale vyhnať nevyhnal ho.
Ani Efraim nevyhnal Kananeja, ktorý býval v Gázere, a tak býva Kananej v jeho strede, v Gázere. Zabulon nevyhnal obyvateľov Kitrona ani obyvateľov Nahalula, preto býva Kananej v jeho strede. A stali sa poplatnými. Aser nevyhnal obyvateľov mesta Ako, ani obyvateľov Sidona, ani Achlába, ani Achzíba, ani Chelby, ani Afíka, ani Rechoba. A tak býva Aser v strede Kananeja, obyvateľov to zeme, pretože ho nevyhnal. Naftali nevyhnal obyvateľov Béčemeša ani obyvateľov Bétanata. A tak býva v strede Kananeja, v strede obyvateľov tej zeme. Avšak obyvatelia Béčemeša a Bétanata stali sa im poplatnými. A Amoreji utiskovali synov Dánových, vytískajúc ich na vrchy, lebo im nedali zísť do údolia. A Amoreji volili bývať na vrchu Cherese, v Ajalone a v Šálbíme. Ale keď nadobudla váhy ruka domu Jozefovho, stali sa poplatnými. A územie Amorejovo bolo od svahu Akrabím, od skaly a vyše. Druhá kapitola. Aniel Hospodinov viní Izraela. A vyšiel aniel posol Hospodinov z Gilgala hore do Bochýma a riekol: Vyviedol som vás hore z Egypta a doviedol som vás do zeme, o ktorej som prisahal, sľúbiac ju vašim otcom, a riekol som: Nezruším svojej zmluvy s vami na veky. Ale ani vy neučiníte zmluvy s obyvateľmi tejto zeme, ich oltáre rozboríte. No neposlúchli ste môjho hlasu. Čo ste to urobili? A preto som tiež povedal: Nezaženiem ich spred vašej tvári, a budú vám trňmi do bokov, a ich bohovia vám budú osídlom. A stalo sa, keď hovoril aniel Hospodinov tieto slová všetkým synom Izraelovým, že ľudia pozdvihli svoj hlas a plakali. A nazvali meno toho miesta Bochým. A obetovali tam Hospodinovi bitné obeti. A teda Jozua prepustil ľud, a synovia Izraelovi išli každý do svojho dedičstva zaujať zem dedičstva. Ľud slúži Hospodinovi, kým žije Jozua, vydaný do ruky lupičov. A ľud slúžil Hospodinovi po všetky dni Jozuove a po všetky dni starších, ktorí prežili Jozuu, ktorí videli všetky tie veľké skutky Hospodinove, ktoré činil Izraelovi. A keď zomrel Jozua, syn Núna, služobník Hospodinov, majúc 110 rokov, pochovali ho na území jeho dedičstva, v Timnat-Cherese, na vrchu Efraimovom, od severu vrchu Gáš. I celé to pokolenie bolo pripojené ku svojim otcom a povstalo iné pokolenie po ňom, potomkovia, ktorí neznali Hospodina ani skutkov, ktoré učinil Izraelovi. A synovia Izraelovi činili to, čo je zlé v očiach Hospodinových, a slúžili Bálom. A tak opustili Hospodina, boha svojich otcov, ktorý ich vyviedol z egyptskej zeme, a odišli za inými bohmi, za bohmi z bohov národov, ktoré boli vôkol nich, a klaniali sa im a tak popudzovali Hospodina. A opustiac Hospodina slúžili Bálovi a Astartám. Vtedy sa zapálil hnev Hospodinov na Izraela a vydal ich do ruky lupičov, ktorí ich olupovali, a predal ich do ruky ich nepriateľov, ktorí boli naokolo, takže nemohli viacej obstáť pred svojimi nepriateľmi. Kamkoľvek vyšli, všade bola ruka Hospodinova proti ním na zlé, tak ako hovoril Hospodin a ako im prisahal Hospodin. A bolo im veľmi úzko. Sudcovia, ani tí ich neposlúchajú. A Hospodin im vzbudzoval sudcov, ktorí ich zachraňovali, vyslobodzujúc ich z ruky tých, ktorí ich olupovali. Ale nepočúvali ani na svojich sudcov, lebo smilnili odchádzaním za inými bohmi a klaňali sa im. Rýchle uhli z cesty, po ktorej išli ich otcovia, poslúchajúc prikázania Hospodinove. Nerobili tak. A keď im vzbudzoval Hospodin sudcov, Hospodin bol so sudcom a zachránil ich z ruky ich nepriateľov, a bolo tak po všetky dni toho sudcu, lebo Hospodin želel, počujúc ich vzdychanie, pre ich utlačovateľov a ich honičov. A stávalo sa, keď zomrel taký sudca, že sa znova porušili a robili horšie ako ich otcovia, idúc za inými bohmi, aby im slúžili a aby sa im klaňali. Neupustili od svojich skutkov a od svojej cesty tvrdohlavej. Preto sa aj zapálil hnev Hospodinov na Izraela a riekol: Pretože tento národ stále prestupuje moju zmluvu, ktorú som prikázal ich otcom, a nepočúvajú na môj hlas,
Ani ja nevyženiem viacej spred ich tvári nikoho z národov, ktoré zanechal Jozua, keď zomrel, na to, aby som nimi skúšal Izraela, či budú ostríhať cestu prikázaní Hospodinovi chodiac v nich, ako ostríhali ich otcovia, a či nebudú. A Hospodin ponechal tie národy a nevyhnal ich rýchle, ani ich nedal do ruky Jozú. Tretia kapitola. Národy ponechané na skúšku. Izrael v strede Kananeja. A toto sú tie národy, ktoré ponechal Hospodin, aby nimi skúšal Izraela, všetkých, ktorí nepoznali niektorých vojen kananejských, len aby poznali pokolenia synov Izraelových, aby ich naučil, čo je vojna, lenže vojen, aké boli predtým, nepoznali. Pozostalo teda petoro kniežat Filištínov a všetci Kananeji a Sidonci, i Hevej, ktorý býva na vrchu Libanone od vrchu Bál Hermona až potiaľ, kde sa vchádza do Chamatu. A teda boli na to, aby nimi skúšal Izraela, aby sa zvedelo, či budú poslúchať prikázania Hospodinove, ktoré prikázali ich otcom skrze Mojžiša. A tak bývali synovia Izraelovi v strede Kananeja, Heteja, Amoreja, Ferezeja, Heveja a Jebuzeja. A brali si ich céry za ženy a svoje céry dávali ich synom a slúžili ich Bohom. A teda robili synovia Izraelovi to, čo je zlé v očiach Hospodinových, a zabudnúc na Hospodina svojho Boha, slúžili Bálom a Ašerám. V moci Kúšana. Otniel. Preto sa zapálil hnev Hospodinov na Izraela a predal ich do ruky Kúšana Rišataimského sýrskeho kráľa Aram Naharajma v Mezopotamii, a tak slúžili synovia Izraelovi Kúšanovi Rišataimskému 8 rokov. No keď kričali synovia Izraelovi k Hospodinovi, vzbudil Hospodin synom Izraelovým záchrancu a zachránil ich, Otniela, syna Kenaza, mladšieho brata Kálefovho. A prišiel na neho duch Hospodinov a súdil Izraela, a keď vyšiel do boja, dal Hospodin Kúšaná Rišataimského kráľa Arama do jeho ruky, a tak zmocnila sa jeho ruka na Kúšaná Rišataimského. A zem mala pokoj 40 rokov. A zomrel Otniel, syn Kenazov. V moci Eglona, ľavoruký Ehud. A synovia Izraelovi zase robili to, čo je zlé v očiach Hospodinových. A Hospodin posilnil Eglona, moábského kráľa, a poslal ho na Izraela, pretože robili to, čo je zlé v očiach Hospodinových. A zhromaždil k sebe synov Amonových a Amalecha a odíduc zbil Izraela a zaujali mesto Paliem. A synovia Izraelovi slúžili Eglonovi, moábskému kráľovi, 18 rokov. Potom kričali synovia Izraelovi k Hospodinovi a Hospodin im vzbudil záchrancu Ehúda, syna Géru, syna Jeminiho, človeka nevládnúceho svojou pravou rukou. A synovia Izraelovi poslali po ňom Eglonovi, moábskému kráľovi, dar. A Ehúd si spravil meč, ostrý na obe strany, dlhý na lakeť, a opásal si ho pod svoje šaty na svoje pravé bedro. A teda doniesol Eglonovi, moábskému kráľovi, dar. A Eglon bol veľmi tučný človek. A stalo sa, keď už oddal celý dar, že prepustil ľudí, ktorí priniesli dar. A on, vrátiac sa od lomov, ktoré sú pri Gilgale, riekol Eglonovi. Tajnú vec mám pre teba, kráľu. A kráľ povedal, ticho. A vyšli od neho všetci, ktorí stáli pri ňom. A Ehud vošiel k nemu, a on sedel vo vrchnej chladnej dvorane letnej, ktorá bola pre neho samého. A Ehud povedal, slovo Boha mám pre teba. A Eglon povstal zo stolice. Vtedy siahol Ehud svojou ľavou rukou a vzal meč od svojho pravého bedra a vrazil ho do jeho brucha tak, že vošla i rukoveď za čepeľou, a tuk sa zavrel za čepeľou, lebo nevytiahol meča z jeho brucha. A vyšlo z neho lajno. A Ehud vyšiel na stĺpovú chodbu a zavrel za sebou dvere vrchnej dvorany a zamkol. Keď vyšiel on, prišli jeho sluhovia. A keď videli, že hľa, dvere na vrchnej dvorane sú zamknuté, povedali. Zaiste zakrýva svoje nohy v chladnej izbe letnej. A čakali tak dlho, až bolo hanba, a keď len neotváral dverí vrchnej dvorany, vzali kľúč a otvorili, a hľa, ich pán ležal na zemi mŕtvy. A Ehud ušiel, kým sa oni spametali zo svojej bezradnosti, a zašiel zatiaľ za lomy a zachránil sa útekom do Sejrata. A stalo sa, keď prišiel, že zatrúbil na trúbu na vrchu na pohorí Efraimovom.
A synovia Izraelovi zišli s ním dolu z vrchu. A on išiel pred nimi. A riekol im, poďte behom za mnou, lebo Hospodin vydal vašich nepriateľov Moábov do vašej ruky. A zišli idúť za ním. A vezmúc Moábom brody Jordána, nedali nikomu prejsť. A pobili toho času z Moába okolo 10 000 mužov. A boli to všetko tuční a všetko silní mužovia, a neušiel nikto. A tak bol zohnutý Moáb toho dňa pod ruku Izraelovu, a zem mala pokoj 80 rokov. Samgar. A po ňom bol Samgar, syn Anátov, ktorý pobil s Filištínou 600 mužov osňom na voli. A on tiež zachránil Izraela. 4. kapitola. Jabín, Sizera, Debora, Barák. A keď zomrel Ehud, zase robili synovia Izraelovi to, čo je zlé v očiach Hospodinových. A Hospodin ich predal do ruky Jabína, kananejského kráľa, ktorý kráľoval v Chacore, a veliteľom jeho vojska bol Sizera, ktorý býval v Charošete pohanov. A synovia Izraelovi kričali k Hospodinovi, lebo mal 900 železných vozov a silne utláčal synov Izraelových 20 rokov. No bola istá Debora, žena prorokyňa, manželka Lapidotova, tá súdila Izraela toho času. A súdiac sedávala pod palmou Debory medzi Rámou a medzi Bételom na vrchu Efraimovom. A synovia Izraelovi chodili k nej hore na súd. A pošľúc posolstvo, povolala Baráka, syna Abinoamovho, z Kedeša Naftaliho. A riekla mu, či ti azda nerozkázal Hospodin, Boh Izraelov, povediac, choď a tiahni na vrch tábor a vezmi so sebou 10 000 mužov so synov Naftaliho a so synov Zabulona. A ja pritiahnem k tebe k potoku Kišonu Sizeru, veliteľa vojska Jabínovho i jeho vozy, i jeho množstvo a dám ho do tvojej ruky. A Barák jej povedal, ak pôjdeš so mnou, pôjdem, ale ak nepôjdeš so mnou, nepôjdem. A riekla, ísť pravda pôjdem s tebou, ale nebude tvojej slávy na ceste, ktorou pôjdeš, lebo Hospodin predá Sizeru do ruky ženy. A teda vstala Debora a išla s Barákom do Kedeša. A Barák zvolal Zabulona a Naftaliho do Kedeša a vyviedol hore za sebou 10 000 mužov a išla s ním hore i Debora. A Cheber Kénejský sa bol oddelil od Kéna, od synov Chobába, švagra Mojžišovho, a postavil svoje stány až k dubu v Cánajme, ktoré je pri Kedeši. A keď oznámili Sizerovi, že vyšiel hore Barák, syn Abinoamov, na vrch tábor, zhromaždil Sizera krikom všetky svoje vozy, 900 železných vozov, i všetok ľud, ktorý bol s ním, z Charošeta pohanov k potoku Kišonu. A Debora riekla Barákovi, vstaň, lebo toto je deň, ktorého dal Hospodin Sizeru do tvojej ruky. Či hľa nevyšiel Hospodin pre tebou? Vtedy zišiel Barák z vrchu tábora a 10 000 mužov za ním. A Hospodin predesil Sizeru a porazil i všetky vozy i celý tábor ostrý meča pred Barákom. A Sizera zostúpiac z voza utekal peši. A Barák honil vozy i vojsko až po Charošet pohanov. A padlo všetko vojsko Sizerovo ostrý meča. Nezostalo ani len jedného. Jaheľ zabije Sizeru. A Sizera utekal peší do stánu Jaheli, ženy Chebera Kénejského, pretože bol pokoj medzi Jabínom, kráľom Chacora, a medzi domom Chebera Kénejského. A Jaheľ vyšla oproti Sizerovi a riekla mu, uchýl sa, môj pane, uchýl sa ku mne, neboj sa. A tak sa uchýlil k nej do stánu a ona ho prikryla huňou. A povedal jej, daj sa mi prosím napiť trochu vody, lebo som smedný. A otvoriac kožicu na mlieko, dala sa mu napiť a prikryla ho. A povedal jej, stoj pri dveriach stánu, a keby prišiel niekto a pýtal by sa ťa a povedal by, či je tu niekto, odpovieš, nie je. Potom vzala Jaheľ, žena Cheberova, klín od stánu a vzala kladivo do svojej ruky a vojdúc k nemu potichu, vrazila klín do jeho slichu, takže prenikol až do zeme. Lebo zaspal tvrdo a bol unavený. A tak zomrel. A hľa, Barák honil Sizeru. A Jaheľ, výjdúc oproti nemu, riekla mu, poď a ukážem ti muža, ktorého hľadáš. A vošiel k nej a hľa, Sizera ležal mŕtvy a klín bol vrazený v jeho slichu. A tak zohol Boh toho dňa Jabína, kananejského kráľa, pred synmi Izraelovými.
A ruka synov Izraelových stále a tvrdo doliehala na Jabína, kananejského kráľa, viac a viac, dokiaľ len ho nevyťali Jabína kananejského kráľa. 5. kapitola. Pieseň Debory. Toho dňa spievala Debora a Barák, syn Abinoamov, povediac: za to, že sa vojvodcovia postavili na čelo Izraelovi, za to, že sa ľud dobrovoľne dostanovil do boja, dobrorečte Hospodinovi. Počujte, kráľovia, uši nastaviac pozorujte, kniežatá. Ja, Hospodinovi, ja budem spievať. Žalmy budem spievať Hospodinovi, Bohu Izraelovmu. Hospodine, keď si vyšiel zo Sejra, keď si kráčal z poľa Edomovho, triasla sa zem. Áno, aj nebesia kropili, aj oblaky kropili vodou. Vrchy sa rozplývali od tvári Hospodinovej, toť Sinaj od tvári Hospodina, Boha Izraelovho. Za dní Samgara, syna Anátovho, za dní Jahely boli prestali cesty a tí, ktorí chodievali chodníkmi, chodili krivými cestami postrannými. Prestali boli otvorené dediny v Izraelovi, prestali. Dokiaľ som nepovstala ja, Debora, dokiaľ som nepovstala matka v Izraelovi. Keď si zvolili nových bohov, hneď bola vtedy vojna v bránach. A či jazda bolo vidieť štít alebo kopiu medzi 40 000 v Izraelovi? Moje srdce je obrátené k vojvodcom Izraelovým, k dobrovoľným z ľudu. Dobrorečte Hospodinovi. Vy, ktorí jazdíte na bielých osliciach, ktorí sedíte na pokrovcoch, ako aj vy, ktorí chodíte po cestách, rozprávajte. Vzdialení od kriku strelcov už v pokojnej práci medzi válovmi vody, tam nech oslavujú skutky spravodlivosti Hospodina, skutky spravodlivosti jeho otvorenej osady v Izraelovi. Vtedy zostúpil do brán utečený ľud Hospodinov. Zobuď sa, zobuď, Deboro. Zobuď sa, zobuď a hovor pieseň. Povstaň, Baráku, a zajmi svojich zajatých synu Abinoamov. Vtedy zavládol pozostalec, slávnymi zavládol obecný ľud. Hospodin mi dal zavládnuť nad silnými mužmi bojovnými. Z Efraima ich koreň išiel proti Amalechovi, za tebou, Efraime, Benjamín s tvojim ľudom. Zo synov Machíra zišli zákonodarcovia a zo Zabulona tí, ktorí vedú pero pisára. Kniežata z Izachára s Deborou a celý Izachár, tak Barák poslaný bol do údolia peší. Pri potokoch Rúbenovi chopené boli veľké myšlienky srdca. Prečo si sedel medzi dvoma ohradami počúvať pískanie fujary v pohodlí pri pasení stád? Pri potokoch Rúbenových veľké výstihy srdca. Gileád býval za Jordánom. A Dán prečože zostal pri lodiach? Aser sedel na brehu mora a býval nad svojimi zátokami. Zabulón, udatný ľud, ktorý zariekol svoju dušu na smrť, a Naftali to isté na vysokých miestach poľa. Prišli kráľovia, bojovali. Vtedy bojovali kráľovia Kanána, v Tánachu, pri vodách Megida. Kúska striebra nevzali koristi. Z neba bojovali. Hviezdy zo svojich vysokých ciest silných bojovali so Sizerom. Potok Kišon ich zmietol, potok pravekov, potok Kišon. Pošliapala si moja duša silu. Vtedy dupotali kopytá koňa, dupotali od rýchleho behu jeho silných. Zlorečte mestu Mérozu, hovorí anjel Hospodinov. Veľmi zlorečte jeho obyvateľom, lebo neprišli na pomoc Hospodinovi, na pomoc Hospodinovi medzi hrdinami. Nech je požehnaná nad iné ženy Jaheľ, žena Chebera Kénijského. Nad iné ženy nech je požehnaná vo svojom stáne. Vody žiadal, podala mlieka. V kniežacej čaši priniesla smotany. Svoju ľavú ruku vystrela po kline a svoju pravicu pokladive tých, ktorí robia ťažkú prácu. A udrela Sizeru kladivom, rozdrtila jeho hlavu, roztlkla, prerazila jeho sluchu. Skrčil sa jej pri nohách, padol, ležal. Pri jej nohách sa skrčil. Padol. Na mieste, kde sa skrčil, tam i padol zabitý. Oknom vyzerala a hlasne volala mater Sizerova cez mrežu. Prečo tak dlho nejde jeho voz? Prečo tak pozdia kroky jeho záprahou? Múdre medzi jej kňažnami jej odpovedali. Áno, aj ona sama odpovedala sama sebe. Či azda nenašli?
Či nedelia koristi? Dievča, po dvoch dievčatách na muža. Ukoristené rúcha pestrofarebné dostanú sa Sizerovi. Ukoristené rúcha pestrofarebné vyšívané na obe strany na hrdlo koristi. Tak nech zahynú všetci tvoji nepriatelia, o Hospodine. A tí, ktorí ho milujú, nech sú ako slnko, keď vychádza vo svojej hrdinskej sile. A zem mala pokoj 40 rokov. 6. kapitola. Madian, Amalech a synovia východu plienia Izraela. A synovia Izraelovi robili to, čo je zlé v očiach Hospodinových. A Hospodin ich vydal do ruky Madiana 7 rokov. A ruka Madiana sa zmocnila nad Izraelom. Pred Madianmi si spravili synovia Izraelovi priekopy, ktoré sú po vrchoch, a jaskyne i pevnosti. A bývalo, že keď posial Izrael, prišiel hore Madian a Amalech i synovia východu a prišli na neho. A položiac sa proti ním táborom, kazili úrodu zeme až potiaľ, ako ideš do Gazy, a nenechávali potravy v Izraelovi ani ovce, ani vola, ani osla. Lebo prichádzavali hore i so svojimi stádami, i so svojimi stánmi a prichádzavali v takom množstve ako kobylky, takže ani im, ani ich veľblúdom nebolo počtu. A prichádzavali do zeme na to, aby ju hubili. A Izrael veľmi schudobnel pre Madiana, preto kričali synovia Izraelovi k Hospodinovi. Prorok Boží obvinuje odpadlého Izraela. A stalo sa, keď kričali synovia Izraelovi k Hospodinovi pre Madiana, že Hospodin poslal muža proroka k synom Izraelovým a riekol im: Takto hovorí Hospodin Boh Izraelov. Ja som vás vyviedol hore z Egypta a vyviedol som vás z domu sluhov. A vytrhol som vás z ruky Egypťanov i z ruky všetkých, ktorí vás utiskovali. Zahnal som ich spred vašej tvári a dal som vám ich zem. A povedal som vám: Ja som Hospodin váš Boh. Nebudete sa báť bohov Amorejov, v ktorých zemi bývate, ale ste neposlúchli môjho hlasu. Poslanie Gedeona. A anjel Hospodinov prišiel a posadil sa pod dubom, ktorý je v Ofre, ktorá patrí Joasovi Abiezerskému. A Gedeon jeho syn palicou mlátil pšenicu v preši, aby s tým utiekol pred Madianmi. A ukázal sa mu anjel Hospodinov a riekol mu: Hospodin s tebou, udatný mužu. Na to mu povedal Gedeon: O môj pane, ak je Hospodin s nami, prečo prišlo na nás všetko toto? A kde sú všetky jeho zázraky, o ktorých nám rozprávali naši otcovia, keď nám vraveli, či nás vraj nevyviedol Hospodin hore z Egypta? A teraz nás opustil Hospodin a vydal nás do ruky Madiana. A Hospodin pozrel na neho a riekol: Choď v tejto svojej sile a zachrániš Izraela, vytrhnúc ho z ruky Madiana. Hľaď, poslal som ťa. A on mu povedal: O pane, čím zachránim Izraela? Hľa, môj rod je najchatrnejší v Manasesovi a ja som najmenší v dome svojho otca. Ale Hospodin mu riekol: Ja budem istotne s tebou a zbiješ Madianov ako jedného muža. A povedal mu: Ak som našiel milosť v tvojich očiach, daj mi prosím znamenie, že ty hovoríš so mnou. Neodíď prosím odtiaľto, dokiaľ neprídem k tebe a nevyniesiem von svojho obilného daru obetného a nepoložím pred teba. A riekol: Ja dočkám, dokiaľ sa nevrátiš. A Gedeon vošiel do domu a pripravil kozľa a z efy múky nekvasených chlebov. Meso vložil do koša a polievku vylial do hrnca a vyniesol to k nemu pod dub a obetoval. A anjel Boží mu riekol: Vezmi meso i nekvasené chleby a polož to na túto skalu a polievkou polej. A urobil tak. Vtedy vytiahol anjel Hospodinov koniec palice, ktorú mal vo svojej ruke, a keď sa dotkol mesa i nekvasených chlebov, vystúpil oheň zo skaly a strávil meso i nekvasené chleby a anjel Hospodinov odišiel od jeho očí. A keď uvidel Gedeon, že to bol anjel Hospodinov, povedal Gedeon: Ach, pane Hospodine, istotne preto som videl anjela Hospodinovho tvárou v tvár, aby som zomrel. Ale Hospodin mu riekol: Pokoj ti, neboj sa, nezomrieš. A Gedeon tam vystavil Hospodinovi oltár a nazval ho: Hospodin je pokoj. A oltár je ešte až do tohoto dňa v
Ofre a Biezerovej. Gedeon zborí oltár Bálov. Potom stalo sa tej noci, že mu riekol Hospodin: Vezmi býka z hoviat, ktorého má tvoj otec, a síce toho druhého býka sedemročného, a zboríš oltár Bálov, ktorý patrí tvojmu otcovi, i háj, ktorý je pri ňom, vytneš. A vystavíš oltár Hospodinovi svojmu Bohu na vrchu tejto pevnosti na upravenom mieste a vezmeš toho druhého býka a budeš ho obetovať zápalnou obeťou na dreve hája, ktorý vysekáš. A tak pojal Gedeon 10 mužov zo svojich sluhov a učinil tak, ako mu hovoril Hospodin. A stalo sa, keďže sa bál domu svojho otca a mužov toho mesta urobiť to vo dne, že to urobil v noci. Keď potom vstali mužovia mesta skoro ráno, videli, že hľa, oltár Bálov je rozborený a háj, ktorý bol pri ňom, je vyťatý, aj že ten druhý bík bol obetovaný zápalnou obeťou na oltári, ktorý bol postavený. A vraveli druh druhovi: Kto to urobil? A keď sa dopytovali a hľadali, riekli: Gedeon, syn Joasov, to urobil. Vtedy povedali mužovia mesta Joasovi: Vyveď svojho syna, nech zomrie, pretože rozboril oltár Bálov a že vyťal háj, ktorý bol pri ňom. Ale Joas povedal všetkým, ktorí stáli pri ňom: Či sa vy budete pravotiť za Bála? Či ho vy budete chrániť? Ten, kto by sa pravotil za neho, nech zomrie do rána. Ak je Bohom, nech sa teda pravotí za seba, keď rozboril jeho oltár. A nazval ho toho dňa Jerubálom, povediac: Nech sa s ním pravotí Bál, keď mu rozboril jeho oltár. Nepriatelia zhromaždení, skúška rúnom. A všetci Madiani, Amalechovia a synovia východu zhromaždili sa do vedna a prešli a položili sa táborom na doline Jizrael. Ale duch Hospodinov obliekol na seba Gedeona, ktorý potom zatrúbil na trúbu, a Abiezer bol povolaný krikom, aby ho nasledoval. A rozposlal poslov po celom Manasesovi, ktorý bol tiež povolaný, aby ho nasledoval. A rozposlal poslov po Aserovi, Zabulonovi a Naftalim, a odišli hore oproti ním. Vtedy povedal Gedeon Bohu: Ak zachrániš Izraela mojou rukou, ako si hovoril, hľa, položím rúno na humno, ak bude rosa len na rune a inde na celej zemi bude sucho, vtedy budem vedieť, že zachrániš Izraela mojou rukou, ako si hovoril. A stalo sa tak. Na druhý deň vstanúc včasne ráno, pogňavil rúno, a keď vytlačil rosu z runa, bola plná čaša vody. A Gedeon povedal Bohu: Nech sa nezapáli na mňa tvoj hnev a dovoľ mi hovoriť už len tento raz. Prosím, nech skúsim len ešte tento raz tým rúnom. Prosím, nech je sucho len na rune a na celej zemi nech je rosa. A Boh učinil tak tej noci. Sucho bolo len na rune a všade inde na celej zemi bola rosa. 7. kapitola. Hospodin si vyvolí 300 mužov. Potom vstal Jerubál, to jest Gedeon, včasne ráno i všetok ľud, ktorý bol s ním, a rozložili sa táborom pri studni Charoda, a tábor Madianov mu bol od severu, od vršku more na doline. A Hospodin riekol Gedeonovi: Prímnoho je ľudu, ktorý je s tebou, než aby som dal Madiana do ich ruky, aby sa nechlúbil Izrael proti mne a nepovedal: Moja ruka mi spomohla. Preto teraz vyhlás tak, aby ľud dobre počul, a povieš: Ten, kto sa bojí a trasie sa, nech sa vráti a utiahne sa od vrchu Gileádovho. A tak sa vrátilo z ľudu 22 tisíc mužov a 10 tisíc zostalo. A Hospodin riekol Gedeonovi: Ešte je toho ľudu primnoho. Zaved ich dolu k rieke, tam ti ich skúsim. A stane sa, že ten, o ktorom ti poviem, tento pôjde s tebou, ten pôjde s tebou. A každý, o ktorom ti poviem, tento nepôjde s tebou, ten nepôjde. Vtedy zaviedol ľud dolu k vodám a Hospodin riekol Gedeonovi: Každého, ktorý bude chlípať vodu svojim jazykom, ako chlípe pes, postavíš osobitne. A každého, ktorý si kľakne na svoje kolená piť, tiež osobitne. A bol počet tých, ktorí načierali svojou rukou a nosili vodu k ústam, 300 mužov. Všetok ostatok ľudu pokľakli na svoje kolená, aby pili vodu. A Hospodin riekol Gedeonovi: Tými 300 mužmi, ktorí chlípali, vás zachránim a dám Madiana do tvojej ruky. A všetok ostatný ľud nech odídu každý na svoje miesto. A teda ľud nabral potravy do svojej ruky i svoje trúby.
a všetkých ostatných mužov Izraelových prepustil každého do jeho stánu a tých 300 mužov si zadržal. A tábor Madianov mu bol od dola na doline. Sen o pecni chleba. A stalo sa tej noci, že mu riekol Hospodin: Vstaň, zídi do tábora, lebo som ho vydal do tvojej ruky. A ak sa bojíš zísť ty samotný, zídi ty a Púra, tvoj služobník, do tábora. Tam počuješ, čo budú hovoriť, a potom sa posilnia tvoje ruky a zídeš do tábora. A tak zišiel on i Púra, jeho služobník, ku kraju ozbrojencov, ktorí boli v tábore. A Madian aj Amalech i všetci synovia východu ležali rozložení na doline, a boli ich sťah kobyliek čo do množstva a ich veľblúdom nebolo počtu, lebo ich bolo ako piesku na brehu mora čo do množstva. A keď prišiel Gedeon, hľa, práve rozprával nejaký muž svojmu druhovi sen a povedal: Hľa, sníval sa mi sen a zdalo sa mi v ňom, že peceň jačmenného chleba sa kotúľal do tábora Madianov, a keď sa dokotúľal až po stán veliteľov, udrel ho tak, že padol a prevrátil ho spodkom nahor. A teda stán padol a ležal. Na to mu odpovedal jeho druh a riekol: Nie je to nič iné, iba meč Gedeona syna Joasa, izraelského muža. Boh dal Madiana i celý tábor do jeho ruky. Porážka nepriateľov. A stalo sa, keď počul Gedeon vyprávanie sna i jeho výklad, že sa poklonil Bohu a vrátil sa do tábora Izraelovho a riekol: Vstaňte, lebo Hospodin dal do vašej ruky tábor Madiana. Vtedy rozdelil tých 300 mužov na 3 skupiny a do ruky každému z nich dal trúbu a prázdny džbán a v džbáne fakľu. A povedal im: Ako uvidíte odo mňa, tak čiňte. Lebo hľa, ja prídem k samému táboru a bude, že ako ja budem robiť, tak budete robiť aj vy. A keď ja zatrúbim na trúbu i všetci, ktorí budú so mnou, vtedy budete i vy trúbiť na trúby rozostavený okolo celého tábora a poviete: Za Hospodina a za Gedeona. Potom prišiel Gedeon a 100 mužov, ktorí boli s ním, na pokraj tábora pri začiatku strednej stráže nočnej, len priam čo boli postavili zamenené stráže. A zatrúbili na trúby a rozbili džbány, ktoré mali každý vo svojej ruke. A 3 skupiny trúbili na trúby a rozbili džbány a držali každý vo svojej ľavej ruke fakľu a vo svojej pravej ruke trúbu, aby trúbili a volali: Meč za Hospodina a za Gedeona. A stáli každý na svojom mieste vôkol tábora. Vtedy sa pustil do behu celý tábor a kričali a utekali. A 300 mužov trúbilo na trúby. A Hospodin obrátil meč jedného proti druhému, a to po celom tábore. A tábor utekal až po Béčitu do Cererátu, až po okraj Abel Mecholy pri Tabate. Tu boli zvolaní krikom mužovia Izraelovi z Naftaliho, z Asera a z celého Manasesa a honili Madiana. A Gedeon bol rozposlal poslov po všetkých vrchoch Efraimových s odkazom: Zídite oproti Madianom a zastúpte im vody až po Bét Abaru i Jordán. A tak zvolaní boli všetci mužovia Efraima a zaujali vody až po Bét Abaru i Jordán. A zajali 2 kniežatá Madiana, Oréba a Zéba. A zabili Oréba na skale Orébovej a Zéba zabili v preši Zébovom a honili Madianov. A hlavu Orébovu a Zébovu doniesli ku Gedeonovi za Jordán. 8. kapitola. Múdra odpoveď Efraimovi. A mužovia Efraimovi mu riekli: Aká je to vec, ktorú si nám to vykonal, že si nás nepovolal, keď si išiel bojovať proti Madianovi? A prudko sa s ním dohadovali. A on im povedal: A čože som ja teraz vykonal také ako vy? Či nie sú lepšie paberky Efraimové ako oberačka Abiezerova? Veď do vašej ruky dal Boh kniežatá Madianové, Oréba a Zéba. Nuž čože také som ja mohol vykonať ako vy? Vtedy upustil ich duch od neho, keď im to hovoril. A Gedeon prišiel k Jordánu a prešiel cezeň on i tých 300 mužov, ktorí boli s ním, ustatí prenasledujúc nepriateľa. Sukót a Penuel odoprú pomoc. Preto povedal mužom mesta Sukóta: Dajte prosím ľudu, ktorý ide za mnou, niekoľko pecňov chleba, lebo sú ustatí a ja honím Zebacha a Calmunu, madianských kráľov. A kniežatá Sukóta povedali: Či je azda pesť Zebachova a Calmunova už v tvojej ruke, aby sme dali tvojmu vojsku chleba? Na to riekol Gedeon:
Preto, keď dá Hospodin Zebacha a Calmunu do mojej ruky, zmlátim vaše telo trňmi púšte a bodliakmi. A odíduc odtiaľ hore do Penuela, hovoril im podobne. Ale mužovia Penuela mu odpovedali tak, ako odpovedali mužovia Sukóta. A povedal aj mužom Penuela. Keď sa navrátim v pokoji, rozborím túto vežu. Gedeon, poraziac nepriateľov, potrestal mužov Sukóta a Penuela. A Zebach a Calmuna boli v Karkore a ich tábor vojska s nimi, okolo 15 tisíc mužov, všetci, ktorí boli pozostali z celého tábora synov východu. A tých, ktorí padli, bolo 120 tisíc mužov, všetko takí, ktorí narábali mečom. A Gedeon odišiel hore cestou tých, ktorí bývajú v stánoch, od východu Nobacha a Jogbehy a udrel na tábor, kým sa tábor cítil bezpečný. A keď utekali Zebach a Calmuna, honil ich a zajal oboch kráľov Madianových, Zebacha a Calmunu, predesiac všetko vojsko. A keď sa navracal Gedeon, syn Joasov z boja od svahu vrchu Cháresa, zajal mládenca z mužov mesta Sukóta a povypitoval sa ho, ktorý mu popísal kniežatá Sukóta a jeho starších, 77 mužov. A príduc k mužom Sukóta povedal, Tuhľa, Zebach a Calmuna, pre ktorých ste ma pohanili, povediac, či je azda pesť Zebachova a Calmunova už v tvojej ruke, aby sme dali tvojim ustatým mužom chleba. Preto vezmúť starších mesta i trne púšte i bodliaky, dal nimi cítiť mužom Sukóta svoju moc. Aj vežu Penuela rozboril a pobil mužov mesta. Smrť Zebachova a Calmunova. Potom riekol Zebachovi a Calmunovi, akí to boli mužovia, ktorých ste zabili na tábore? A oni povedali, taký ako ty, každý na pohľad ako kráľovský syn. A riekol, moji bratia, synovia mojej matky to boli. Akože žije Hospodin, keby ste ich boli nechali žiť, nebol by som vás zabil. A povedal Jeterovi svojmu prvorodenému, vstaň, zabi ich. Ale mládenec nevytiahol svojho meča, lebo sa bál, pretože bol ešte len chlapec. A Zebach a Calmuna povedali, vstaň ty a obor sa na nás, lebo aký muž, taká jeho sila. Vtedy vstal Gedeon a zabil Zebacha i Calmunu a vzal ozdobné mesiačiky, ktoré boli na hrdlách ich veľblúdov. Gedeon odmietne panovať, avšak spravil modlársky efod. Potom povedali izraelskí mužovia Gedeonovi, panuj nad nami i ty, i tvoj syn, i syn tvojho syna, lebo si nás zachránil z ruky Madiana. Ale Gedeon im riekol, nebudem ja panovať nad vami, ani nebude panovať nad vami môj syn. Hospodin bude panovať nad vami. A ešte im povedal Gedeon, toto by som žiadal od vás, dajte mi každý náušnicu zo svojej koristi, lebo nepriatelia mali zlaté náušnice, pretože boli Izmaeliti. Na tomu povedali, dáme vďačne, a prestreli rúcho a hodili ta každý náušnicu zo svojej koristi. A bolo váhy zlatých náušníc, ktoré vyžiadal 1700 šeklov zlata krome ozdobných mesiačikov a záveskov perlovej podoby a purpurového rúcha, ktoré mali na sebe madianskí kráľovia a krome nákrčníkov, ktoré boli na hrdlách ich veľblúdov. A Gedeon z toho urobil efod a zložil ho vo svojom meste v Ofre. A smilnil tam celý Izrael chodiac ta za ním a stal sa osídlom Gedeonovi i jeho domu. A tak bol Madian zohnutý pred synmi Izraelovými. Ani viacej nepozdvihli svoje hlavy. A zem mala pokoj 40 rokov vo dňoch Gedeonových. Gedeon Jerubálová čeľaď a jeho smrť. Izrael sa zase odvráti. A Jerubál, syn Joasov, odišiel a býval vo svojom dome. A Gedeon mal 70 synov, ktorí pošli z jeho bedra, lebo mal mnoho žien. I jeho ženina, ktorú mal v Sycheme, porodila mu syna a pridal mu meno Abimelech. A keď zomrel Gedeon, syn Joasov, v dobrej starobe, pochovaný bol v hrobe Joasa svojho otca v Ofre Abiezerovej. A stalo sa hneď, ako zomrel Gedeon, že znova smilnili synovia Izraelovi idúť za Bálmi a postavili si Bál Beríta za Boha. A nepamätali synovia Izraelovi na Hospodina, svojho Boha, ktorý ich vytrhol z ruky všetkých ich nepriateľov dookola. Ani neučinili milosrdenstva s domom Jerubálovým, Gedeonovým, podľa všetkého toho dobrého, ktoré učinil Izraelovi.
9. kapitola. Ukrutnosť Abimelechova. A Abimelech, syn Jerubálov, odišiel do Sychema k bratom svojej matky a hovoril im i všetkej čeľadi domu otca svojej matky povediac. Hovorte prosím v uši všetkým predným mužom mesta Sychema, čo vám je lepšie? Či aby panovali nad vami 70 mužovia všetko to synovia Jerubálovi, a či aby nad vami panoval jeden muž? A budete pamätať, že ja som vaša kosť a vaše telo. Vtedy hovorili bratia jeho matky o ňom v uši všetkých popredných mužov Sychema všetky tie slová. A ich srdce sa naklonilo postúpiť za Abimelechom, lebo vraveli, je náš brat. A dali mu 70 šeklov striebra z domu Baalberita, za ktoré si najal Abimelech záhalčivých mužov odvážnych, ktorí ho nasledovali. A príduc do domu svojho otca do Ofry, povraždil svojich bratov, synov Jerubálových, 70 mužov na jednom kameni. A pozostal iba Jotám, syn Jerubálov najmladší, lebo sa bol schoval. Potom sa zhromaždili všetci mužovia Sychema i celý dom Milo a odíduc ustanovili Abimelecha za kráľa pri dube stĺpa, ktorý je v Sycheme. Jotámová prorocká bájka. A keď to oznámili Jotámovi, odišiel a postavil sa na temene vrchu Gerizíma a pozdvihnúc svoj hlas volal a povedal im, počujte ma, mužovia Sychema, a nech vás počuje Boh. Raz boli odišli stromy pomazať nad sebou kráľa a povedali Olive, kráľuj nad nami. Ale Oliva im povedala, či ja opustím tučnotu, ktorú ctia vo mne i Boh, i ľudia, a pôjdem, aby som sa klátila nad stromami? A stromy povedali Fíku, poď ty a kráľuj nad nami. Ale Fík im odpovedal, či ja zda opustím svoju sladkosť a svoje výborné ovocie a pôjdem, aby som sa klátil nad stromami? Potom povedali stromy Viniču, nože poď ty, kráľuj nad nami. Ale aj Vinič im povedal, či ja zda nechám tak svoju vínnu šťavu, ktorá obveseľuje i Boha, i ľudí, a pôjdem, aby som sa klátil nad stromami? Naposledy riekli všetky stromy Bodliaku, poď teda ty, kráľuj nad nami. A Bodliak povedal stromom, ak ma naozaj pomazávate za kráľa nad sebou, poďte, utečte sa do mojej tône. Ale ak nie, vtedy nech vyjde oheň z Bodliaka a strávi cedry Libanona. A tak teraz, ak ste učinili podľa pravdy a úprimnosti, že ste ustanovili Abimelecha za kráľa, a ak ste dobré učinili s Jerubálom a s jeho domom, a ak ste mu učinili podľa zásluh jeho rúk, lebo môj otec bojoval za vás a vystavil svoj život nebezpečenstvu a vytrhol vás z ruky Madiana, ale vy ste dnes povstali na dom môjho otca a povraždili ste jeho synov, 70 mužov na jednom kameni. A ustanovili ste Abimelecha, syna jeho dievky, za kráľa nad mužmi Sychema, lebo je váš brat, a teda ak ste učinili podľa pravdy a úprimnosti s Jerubálom i s jeho domom tohoto dňa, radujte sa Abimelechovi a nech sa aj on raduje vám. A ak nie, vtedy nech vyjde oheň z Abimelecha a nech strávi mužov Sychema i dom Milo, a tiež nech vyjde oheň z mužov Sychema a z domu Milo a nech strávi Abimelecha. Potom sa dal Jotám na útek a ujdúc prišiel do Béra a býval tam bojaca Abimelecha svojho brata. A Abimelech vladáril nad Izraelom 3 roky. Vzbúra proti Abimelechovi. Gál. A Boh poslal zlého ducha medzi Abimelecha a medzi mužov Sychema. A mužovia Sychema stali sa nevernými Abimelechovi, aby prišla ukrutnosť spáchaná na 70 synoch Jerubálových na súd a aby sa ich krv vzložila na Abimelecha ich brata, ktorý ich povraždil, i na mužov Sychema, ktorí posilnili jeho ruky, aby povraždil svojich bratov. A mužovia Sychema mu postavili úkladníkov hore na vrchoch, ktorí olúpili každého, kto išiel popri nich tou cestou. A oznámilo sa to Abimelechovi. A prišiel Gál, syn Ebedov i jeho bratia a prešli do Sychema. A mužovia Sychema zložili v ňom svoju nádej. A výjdúc na pole, oberali svoje vinice a tlačili a spravili veselú slávnosť chválorečenia a vojdúc do domu svojho boha jedli a pili a zlorečili Abimelechovi. A Gál, syn Ebedov, povedal, kto je Abimelech? A čo je Sychem, aby sme mu slúžili? Či nie je synom Jerubálovým a Zebul jeho úradníkom? Slúžte mužom Chamora, otca Sychemovho. A prečo by sme mu my mali slúžiť? Oj, aby dal kto si tento ľud do mojej ruky, odstránil by som Abimelecha.
a povedal o Abimelechovi: Roznož svoje vojsko a vidi. A keď počul Zebul, vladár mesta, slová Gála, syna Ebedovho, rozhneval sa. A poslal poslov k Abimelechovi listivo s odkazom: Hľa, Gál, syn Ebedov a jeho bratia prišli do Sichema. A hľa, búria mesto proti tebe. Preto teraz vstaň, zober sa v noci ty i ľud, ktorý je s tebou, a úklaď v poli. A bude. Skoro ráno, keď bude vychádzať slnko, vstaneš a udrieš na mesto. A hľa, on i ľud, ktorý je s ním, pôjdu von proti tebe a ty mu urobíš podľa toho, čo nájde tvoja ruka. Abimelech zbije a zborí mesto Sichem. Vtedy vstal Abimelech i všetok ľud, ktorý bol s ním v noci, a ukladili Sichemu rozdelený vo štyri skupiny. A Gál, syn Ebedov, vyšiel a postavil sa pri dveriach brány mesta, a Abimelech vstal i ľud, ktorý bol s ním z úkladu. A keď videl Gál ľud, povedal Zebúlovi: Hľa, tamto schádza ľud z temien vrchov. Na čo mu povedal Zebúl: Tôňu vrchov vidíš, ktorá sa ti zdá, ako čo by to boli ľudia. Ale Gál zase prehovoril a povedal: Hľa, naozaj ľudia schádzajú z návršia zeme a jeden oddiel ide sem od cesty dubu planetárov. Vtedy mu povedal Zebúl: Kde sú teraz tvoje ústa, ktorými si povedal, kto je Abimelech, aby sme mu slúžili? Či nie je to ten istý ľud, ktorým si opovrhoval? Nože vyjdi teraz a bojuj proti nemu. A Gál vyšiel pred mužmi Sichema a bojoval proti Abimelechovi. Ale bol premožený a Abimelech ho prenasledoval a on utekal pred ním a mnoho ich padlo zabitých a padali až po dvere brány. A Abimelech býval v Arume a Zebul zahnal Gála i jeho bratov, takže nesmeli bývať v Sicheme. A stalo sa na druhý deň, že ľud vyšiel na pole a oznámili to Abimelechovi. Vtedy pojal ľud a rozdelil ho na tri skupiny a úkladil na poli. A keď uvidel, že hľa ľud ozaj ide von z mesta, povstal na nich a zbil ich. A stalo sa to tak, že Abimelech i skupiny, ktoré boli s ním vtrhnúc, rozložili sa pri meste a stáli pri dveriach brány mesta. A druhé dve skupiny sa vrhli na všetkých tých, ktorí boli na poli, a pobili ich. A Abimelech bojoval proti mestu celý ten deň a zaujal mesto. A ľud, ktorý bol v ňom, povraždil. A rozboriac mesto, posial ho soľou. Trest Boží aj ostatným Sichemanom. A keď to počuli všetci mužovia veže Sichema, vošli do hradu, do domu boha Beríta. A bolo oznámené Abimelechovi, že sa tam zhromaždili všetci mužovia veže Sichema. Vtedy vyšiel Abimelech na vrch Calmon, on i všetok ľud, ktorý bol s ním. A Abimelech vzal sekery do svojej ruky a nasekal haluzie zo stromov a vezmúc ho položil na svoje plece a povedal ľudu, ktorý bol s ním: Čo ste videli, že som urobil, rýchle urobte ako ja. Vtedy nasekal i všetok ľud, každý svojho haluzia, a išli za Abimelechom a poskladali to pri hrade a zapálili nad nimi hrad ohňom. A tak zomreli aj všetci mužovia veže Sichema, asi 1000 mužov a žien. Pomsta Abimelechovi. Potom odišiel Abimelech do Tébeca a rozložiac sa proti Tébecu táborom, zaujal ho. A uprostred mesta bola pevná veža a utiekli sa tá všetci mužovia i ženy i všetci občania mesta, zavreli za sebou a vyšli na strechu veže. Potom prišiel Abimelech až k veži, bojoval proti nej a priblížil sa až k dveriam veže, aby ju podpálil ohňom. Ale nejaká žena hodila vrchný žernou na hlavu Abimelechovi a rozbila mu lebku. A zavolajúc rýchle mládenca, ktorý nosil jeho zbraň, povedal mu: Vyťahni svoj meč a usmrť ma, aby nepovedali o mne, žena ho zabila. A jeho mládenec ho prebodol a tak zomrel. Keď potom videli mužovia Izraelovi, že zomrel Abimelech, odišli každý na svoje miesto. A tak vrátil Boh nešľachetnosť Abimelechovu, ktorú spáchal proti svojmu otcovi tým, že zavraždil 70 svojich bratov. I všetku nešľachetnosť mužov Sichema vrátil Boh na ich hlavu. A prišla na nich kliatba Jotáma, syna Jerubálovho. 10. kapitola. Sudcovia Tóla a Jair. A po Abimelechovi povstal zachrániť Izraela Tóla, syn Púov, syna Dódovho, muž z pokolenia Izachárovho, a ten býval v Šamíre na vrchu Efraimovom. Súdil Izraela 23 rokov
a keď zomrel, pochovaný bol v Šamíre. Po ňom povstal Jair Gilácky a súdil Izraela 22 rokov. A mal 30 synov, ktorí jazdili na 30 mladých osloch a mali 30 miest. Volajú ich dedinami Jairovými až do tohoto dňa, ktoré sú v zemi Gileáde. A keď zomrel Jair, pochovaný bol v Kamone. Synovia Izraelovi v moci Filištínov a synov Amona. A synovia Izraelovi zase robili to, čo je zlé v očiach Hospodinových. A slúžili Bálom a Astartám a sýrským bohom, aramejským a sidonským bohom, moábským bohom, bohom synov Amonových a bohom Filištínov a opustili Hospodina a neslúžili mu. Preto sa zanietil hnev Hospodinov na Izraela a predal ich do ruky Filištínov a do ruky synov Amonových, ktorí drtili a deptali synov Izraelových toho roku a 18 rokov všetkých synov Izraelových, ktorí boli za Jordánom v zemi Amoreja, ktorá je v Gileáde. Lebo synovia Amonovi prešli cez Jordán, aby bojovali aj proti Júdovi, proti Beniaminovi a proti domu Efraimovmu. A Izraelovi bolo veľmi úzko. Izrael kričí k Hospodinovi a odvrhne bohov. Nepriateľ v Gileáde. Vtedy kričali synovia Izraelovi k Hospodinovi a vraveli: Zhrešili sme proti tebe, a to tým, že sme opustili svojho Boha a slúžili sme Bálom. A Hospodin riekol synom Izraelovým: Či nezachránil som vás od Egypťanov a od Amorejov, od synov Amonových a od Filištínov? A utiskovali vás Sidonci, Amalech a Maon, a keď ste kričali ku mne, zachránil som vás z ich ruky. Ale vy ste ma opustili a slúžili ste iným bohom, preto vás už viacej nezachránim. Idte a kričte k bohom, ktorých ste si vyvolili. Nech vám tí pomôžu v čas vašej úzkosti. A synovia Izraelovi povedali Hospodinovi: Zhrešili sme. Ty nám učini čokoľvek sa ti ľúbi, len nás prosíme, vytrhni tohoto dňa. A odstránili cudzích bohov zo svojho stredu a slúžili Hospodinovi. A nemohla to zvládať jeho duša, aby sa nezľutovala v trápení Izraelovom. A synovia Amonovi sa zvolali a položili sa táborom v Gileáde. A zhromaždili sa aj synovia Izraelovi a položili sa táborom v Micpe. A ľud povedal kniežatá kraja Gileáda druh druhovi: Kto je ten muž, ktorý započne bojovať proti synom Amonovým? Bude hlavou všetkým obyvateľom Gileáda. 11. kapitola. Jefta zahnaný a povolaný za vodcu. A Jefta Gileácky bol udatný muž a bol synom ženy Smilnice, a Gileád splodil Jeftu. Ale aj žena Gileádova porodila Gileádovi synov. A keď dorástli synovia ženiny, zahnali Jeftu a povedali mu: Nebudeš dediť v dome nášho otca, lebo si ty syn inej ženy. Preto utiekol Jefta pred svojimi bratmi a býval v zemi Tóbe. A pozbierali sa k Jeftovi záhalčiví mužovia a vychádzavali s ním. A stalo sa počase, že synovia Amonovi bojovali s Izraelom. A stalo sa, keď bojovali synovia Amonovi s Izraelom, že prišli starší kraja Gileáda, aby doviedli Jeftu zo zeme Tóba. A riekli Jeftovi: Poď a budeš nám kniežaťom a budeme bojovať proti synom Amonovým. A Jefta povedal starším Gileáda: Či nie ste to vy, ktorí ste ma nenávideli a zahnali ste ma z domu môjho otca? A teda prečo ste prišli ku mne teraz, keď vám je úzko? Na to riekli starší Gileáda Jeftovi: Práve preto sme sa teraz vrátili k tebe. Pôjdeš s nami a budeš bojovať proti synom Amonovým a budeš nám hlavou, všetkým obyvateľom Gileáda. Tedy povedal Jefta starším Gileáda: Ak ma vrátite, aby som bojoval proti synom Amonovým a Hospodin ich vydá predo mnou, či vám ja budem hlavou? A starší Gileáda riekli Jeftovi: Hospodin bude svedkom medzi nami, ak by sme neučinili tak podľa tvojho slova. Vtedy išiel Jefta so staršími Gileáda a ľud ho učinil hlavou nad sebou a kniežaťom. A Jefta hovoril všetky svoje slová pred Hospodinom v Micpe. Jeftovi poslovia ku kráľovi Amona. Potom poslal Jefta poslov ku kráľovi synov Amonových s odkazom:
Čo ja mám s tebou, že si prišiel ku mne, aby si bojoval proti mojej zemi? A kráľ synov Amonových povedal poslom Jeftovým: Lebo Izrael vzal moju zem, keď išiel hore z Egypta, od Arnona až po Jabok a až po Jordán, preto teraz vráť mi tie kraje v pokoji. A Jefta poslal znova poslov ku kráľovi synov Amonových a riekol mu: Takto hovorí Jefta. Izrael nevzal zeme Moábovej, ani zeme synov Amonových. Ale keď išli hore z Egypta, išiel Izrael púšťou až k Rudému moru a prišiel do Kádeša. Odtiaľ poslal Izrael poslov ku kráľovi Edoma a povedal mu: Dovoľ mi, prosím, aby som prešiel cez tvoju zem. Ale kráľ Edoma nechcel počuť. A poslal i ku kráľovi Moábovmu, ale nechcel ani ten. A tak zostal Izrael v Kádeši. Potom išiel púšťou. A keď obišiel zem Edomovu i zem Moábovu, prišiel od východu slnca k zemi Moábovej a táborili za Arnonom a nevošli na územie Moábovo, lebo Arnon bol hranicou Moábovou. A Izrael poslal poslov k Sýchonovi, kráľovi Amoreja, ku kráľovi Hešbona, a Izrael mu riekol: Nech prejdeme, prosím, cez tvoju zem až na svoje miesto. Lež Sýchon neveril Izraelovi, aby bol dovolil prejsť cez svoje územie. Ale Sýchon zhromaždil všetok svoj ľud a položili sa táborom v Jochse a bojoval s Izraelom. Avšak Hospodin, Boh Izraelov, dal Sýchona i všetok jeho ľud do ruky Izraelovej a porazili ich, a Izrael zaujal celú zem Amoreja do dedičstva, obyvateľa tej zeme. A tak zaujali celé územie Amoreja od Arnona až po Jabok do dedičstva a od púšte až po Jordán. Nuž tak teraz Hospodin, Boh Izraelov, vyhnal Amoreja spred tvári svojho ľudu Izraela a ty teda chceš zaujať jeho zem do dedičstva? Či jazda nie je tak, že národ, ktorý ti dá vyhnať kámoš, tvoj boh, toho zem zaujmeš do dedičstva? A ktorýkoľvek národ vyženie Hospodin, náš boh, spred našej tvári, toho zem zaujmeme my do dedičstva? A teraz čože? Či si ty ozaj lepší, ako bol Balák, syn Ciporov, kráľ Moába? Či sa azda pravotil s Izraelom? A či snáď bojoval kedy proti ním, proti Izraelovi? Kým doteraz býval Izrael v Hešbone a v jeho mestečkách a v Aroére a v jeho mestečkách a vo všetkých mestách, ktoré sú popri Arnone, toto už 300 rokov, nuž prečože ste ich nevytrhli v tom čase? Ani ja som sa neprehrešil proti tebe, ale ty mi robíš zlé, chcúc bojovať proti mne. Nech súdi Hospodin sudca dnes medzi synmi Izraelovými a medzi synmi Amonovými. Ale nepočul kráľ synov Amonových na slová Jeftu, ktoré poslal k nemu. Jeftov nerozumný sľub a jeho víťazstvo. Vtedy zostúpil duch Hospodinov na Jeftu a prešiel Gileádom a Manasesom a prešiel cez Micpu v Gileáde a z Micpy v Gileáde prešiel k synom Amonovým. A Jefta slúbil Hospodinovi sľub a povedal: Ak istotne dáš synov Amonových do mojej ruky, vtedy bude, že to, čo vyjde zo dverí môjho domu oproti mne, keď sa navrátim v pokoji od synov Amonových, bude Hospodinovo, a budem to obetovať zápalnou obeťou. A tak prešiel Jefta k synom Amonovým, aby bojoval proti ním, a Hospodin ich dal do jeho ruky. A zbil ich od Aroera až potiaľ, ako ideš do Miníta, 20 miest, a až po Ábel vinice porážkou veľmi veľkou, a tak boli zohnutí synovia Amonovi pred synmi Izraelovými. Jeftova dcéra. A keď prišiel Jefta do Micpy, vracajúca do svojho domu, hľa, jeho dcéra mu išla von oproti s bubnami a kolotancami, a bola len ona jediná, nemal krome nej ani syna, ani céry. A stalo sa, keď ju uvidel, že roztrhol svoje rúcha a povedal: Ach, moja dcéra, veľmi si ma zohla a si jednou z tých, ktorí mi pôsobia trápenie. A ja, pretože som otvoril svoje ústa sľúbiac Hospodinovi sľub, nebudem môcť odvolať. A ona mu riekla: Môj oče, otvoril si svoje ústa sľúbiac Hospodinovi sľub, nuž učiň mi podľa toho, čo vyšlo z tvojich úst, keďže ti dal Hospodin, aby si sa pomstil na svojich nepriateľoch, na synoch Amonových. A ešte povedala svojmu otcovi:
Dovoľ, nech sa mi učiní táto vec. Nechaj ma 2 mesiace, aby som odišla a zišla na vrchy a plakala nad svojim panenstvom ja i moje priateľky. A riekol, choď. A poslal ju na 2 mesiace. A teda odišla ona i jej priateľky a plakala nad svojim panenstvom na vrchoch. A stalo sa po 2 mesiacoch, že sa navrátila ku svojmu otcovi, ktorý vykonal pri nej svoj sľub, ktorý sľúbil. A ona nepoznala muža. A stalo sa to pevnou obyčajou v Izraelovi, že z roka na rok chodívajú céry Izraelove, aby spievali cére Jeftu Gileáckého 4 dní v roku. 12. kapitola. Vojna proti Efraimovi. Šibolet. Vtedy zvolajúc sa krikom, zhromaždili sa mužovia Efraimovi a prejdúc na sever povedali Jeftovi. Prečo si prešiel bojovať proti synom Amonovým a nás si nepovolal, aby sme išli s tebou? Spálime tvoj dom i s tebou ohňom. A Jefta im riekol. Ja som mal veľký spor i môj ľud so synmi Amonovými. A volal som vás, ale ste mi nepomohli vyslobodiť sa z ich ruky. Preto, keď som videl, že mi nepomôžete, položil som svoju dušu do svojej ruky a prešiel som k synom Amonovým a Hospodin ich dal do mojej ruky. A tak prečo ste prišli dnes hore ku mne, aby ste bojovali proti mne? Vtedy zobral Jefta všetkých mužov Gileáda a bojoval s Efraimom. A mužovia Gileáda porazili Efraima, lebo vraveli, ubehlíci Efraimovi ste vy, Gileáďania, medzi Efraimom a medzi Manasesom. A Gileáďania zaujali Efraimovi brody Jordána. A stalo sa, keď povedali ubehlíci Efraimovi, nech prejdem, riekli mu mužovia Gileáda, či si ty Efraťan? A keď povedal, nie som, riekli mu, nuž povedz Šibolet. A on povedal, Sibolet, lebo nevládal tak vysloviť. Vtedy ho pochytili a zabili ho pri brodoch Jordána. A tak padlo toho času z Efraima 42 tisíc mužov. A Jefta súdil Izraela 6 rokov. A tak zomrel Jefta Gileácky a je pochovaný v ktorom si meste Gileáda. Ibcán. Po ňom súdil Izraela Ibcán z Betlehema. A mal 30 synov a 30 dcér, ktoré povydával von z domu, a 30 dcér doviedol odinakiaľ svojim synom a súdil Izraela 7 rokov. A keď zomrel Ibcán, pochovali ho v Betleheme. Élon. A po ňom súdil Izraela Élon Zabulonský a súdil Izraela 10 rokov. A keď zomrel Élon Zabulonský, pochovali ho v Ajalone, v zemi Zabulonovej. Abdón. A po ňom súdil Izraela Abdón, syn Hilelov Piratonský. A mal 40 synov a 30 vnukov, ktorí jazdili na 70 mladých osloch. A súdil Izraela 8 rokov. A keď zomrel Abdón, syn Hilelov Piratonský, pochovali ho v Piratone, v zemi Efraimovej, na Amalechickom vrchu. 13. kapitola. Narodenie Samsonovo. A synovia Izraelovi robili zase to, čo je zlé v očiach Hospodinových, a Hospodin ich vydal do ruky Filištínov 40 rokov. A bol istý muž z Caré, z čeľade Dánovej, ktorému bolo meno Manoach, a ktorého žena bola neplodná a nerodila. A anjel Hospodinov sa ukázal žene a riekol jej, nože hľa, neplodná si a nerodíš, ale počneš a porodíš syna. Preto sa teraz vystríhaj a nepi vína ani nejakého nápoja opojného, ani nejedz ničoho nečistého. Lebo hľa, počneš a porodíš syna a britva nech nevstúpi na jeho hlavu, lebo chlapča bude Nazarejom Božím od života matky a on započne zachraňovať Izraela z ruky Filištínov. A keď prišla žena, povedala svojmu mužovi, muž Boží prišiel ku mne, ktorého vzozrenie bolo ako vzozrenie anjela Božieho. Strašný bol veľmi, preto som sa ho ani nepýtala, odkiaľ je, ani mi neoznámil svojho mena. A riekol mi, hľa, počneš a porodíš syna, a preto teraz nepij vína ani nejakého nápoja opojného a nejedz ničoho nečistého, lebo chlapča bude Nazarejom Božím od života matky až do dňa svojej smrti. Vtedy sa modlil Manoach Hospodinovi a prosiac pokorne povedal,
Ó môj pane, prosím, nech ešte príde k nám muž Boží, ktorého si bol poslal, aby nás naučil, čo máme robiť s chlapcom, ktorý sa má narodiť. A Boh vyslyšal hlas Manoachov a anjel Boží prišiel zase k žene, keď sedela na poli a Manoach, jej muž, zase nebol s ňou. A žena ponáhľajúca bežala a oznámila svojmu mužovi a povedala mu: Hľa, ukázal sa mi muž, ktorý to bol, prišiel ku mne toho dňa. Vtedy vstal Manoach a išiel za svojou ženou a keď prišiel k mužovi, povedal mu: Či si to ty ten muž, ktorý si hovoril tu mojej žene? A on riekol: Ja som. Na to povedal Manoach: Keď sa teraz splní tvoje slovo, aký bude spôsob dieťaťa a čo bude jeho práca? A anjel Hospodinov riekol Manoachovi: Všetkého toho, čo som povedal žene, nech sa vystríha. Nebude jesť ničoho z toho, čo pošlo z vínneho kmeňa, a vína ani nejakého nápoja opojného nech nepije, ani nech nie je ničoho nečistého. Všetko, čo som jej prikázal, bude ostríhať. A Manoach povedal anjelovi Hospodinovmu: Dovoľ prosím, aby sme ťa zdržali, aby sme pripravili kozľa pre teba. Ale anjel Hospodinov riekol Manoachovi: Aj keby si ma zdržal, nebudem jesť tvojho chleba. Ale ak pripravíš zápalnú obeť, Hospodinovi ju obetuj. Lebo nevedel Manoach, že je to anjel Hospodinov. A zase povedal Manoach anjelovi Hospodinovmu: Čo je tvoje meno, aby sme ťa poctili, keď sa splní tvoje slovo? A anjel Hospodinov mu riekol: Prečo sa pýtaš na moje meno, keď je ono predivné? Vtedy vezmúc Manoach kozľa a obetný dar obilný, obetoval to zápalnou obeťou Hospodinovi na skale. A on vykonal divnú vec, kým hľadeli na to Manoach a jeho žena. Stalo sa totiž, keď vystupoval plameň z oltára k nebu, že vystúpil anjel Hospodinov v plameni oltára hore. A keď to videli Manoach a jeho žena, padli na svoju tvár na zem. A potom sa už viacej neukázal anjel Hospodinov ani Manoachovi, ani jeho žene. Vtedy poznal Manoach, že to bol anjel Hospodinov. A Manoach povedal svojej žene: Istotne zomrieme, lebo sme videli Boha. Ale jeho žena mu povedala: Keby nás chcel Hospodin usmrtiť, nebol by prijal z našej ruky zápalnej obeti ani obetného daru obilného. Ani by nám nebol ukázal všetkých týchto vecí, ani by nám teraz nebol ohlásil veci, ako je toto. A žena porodila syna a nazvala jeho meno Samson. A chlapec rástol a Hospodin ho žehnal. A duch Hospodinov ho začal pobádať v tábore Dánovom medzi Careou a medzi Eštaolom. 14. kapitola. Ženenie Samsonovo. A Samson zišiel dolu do Timnaty a videl tam nejakú ženu z dcér Filištínov. A navrátiac sa hore domov, oznámil svojmu otcovi a svojej matke a povedal: Videl som ženu v Timnate z dcér Filištínov. A tak teraz mi ju vezmite za ženu. Na to mu povedali jeho otec i jeho matka: Či nie je medzi dcérami tvojich bratov ani v celom mojom ľude ženy, že si ideš vziať ženu z Filištínov z tých neobrezancov? A Samson povedal svojmu otcovi: Tú mi vezmi, lebo tá sa mi ľúbi. Ale jeho otec ani jeho matka nevedeli, že je to od Hospodina a že hľadal zámienku od Filištínov, lebo toho času panovali Filištíni nad Izraelom. Vtedy zišiel Samson i jeho otec i jeho matka dolu do Timnaty a keď prišli až k viniciam Timnaty, tu hľa mladý lev reval oproti nemu. Ale zostúpil na neho duch Hospodinov a roztrhol ho, ako keby niekto roztrhol kozľa, a nemal ničoho vo svojej ruke. Ale nepovedal svojmu otcovi ani svojej matke, čo urobil. A keď zišiel a hovoril so ženou, ľúbila sa Samsonovi. A keď sa potom navracal po niekoľkých dňoch, aby si ju vzal, odbočil z cesty, aby pozrel na mŕtve telo leva. A hľa, roj včiel bol v mŕtvole leva i med. A nabral si ho na svoje ruky a išiel pozvoľna a jedol a išiel k svojmu otcovi a k svojej matke a dal im aj jedli. Ale im nepovedal, že med vybral z mŕtvoly leva. Vtedy odišiel jeho otec dolu k žene a Samson tam pripravil hostinu, lebo tak robievali mládenci. Samsonova hádanka.
zradený svojou pohanskou ženou. A stalo sa, keď ho uvideli, že vzali 30 priateľov, aby boli s ním. A Samson im povedal: Dovolte, aby som vám zahádal hádanku. Ak mi ju naozaj poviete za 7 dní svadobnej hostiny a uhádnete, dám vám 30 ľanových košiel a 30 slávnostných rúch na premenu. A ak mi nebudete môcť povedať, dáte vy mne 30 ľanových košiel a 30 slávnostných rúch na premenu. A povedali mu: Zahádaj teda svoju hádanku, nech ju počujeme. A povedal im: Z jediaceho vyšiel pokrm a zo silného vyšla sladkosť. A nemohli povedať hádanku 3 dní. A stalo sa 7. dňa, že povedali žene Samsonovej: Prehovor svojho muža, aby nám povedal hádanku, aby sme nespálili i teba, i domu tvojho otca ohňom. Či na to ste nás pozvali, aby ste vzali náš majetok? Či nie je tak? Vtedy plakala žena Samsonova pred ním a vravela: Ty ma iba nenávidíš a nemiluješ ma. Hádanku si zahádal synom môjho ľudu a mne si jej nepovedal. A riekol jej: Hľa, ani len svojmu otcovi, ani svojej materi som jej nepovedal. A tebe ju mám povedať? A plakala pred ním tých 7 dní, v ktoré mali tú hostinu. A stalo sa na 7. deň, že jej povedal, lebo ho sužovala. A potom oznámila hádanku synom svojho ľudu. A tak mu povedali mužovia mesta 7. dňa prv, ako zašlo slnko: Čože by bolo sladšie ako med? A čo by bolo mocnejšie ako lev? Na to im povedal: Keby ste neboli orali na mojej jalovičke, neboli by ste uhádli mojej hádanky. A zostúpil na neho duch Hospodinov a odišiel dolu do Aškalona a pobil z nich 30 mužov a vezmúc ich rúcha, ktoré zvliekol z nich, dal slávnostné rúcha na premenu tým, ktorí povedali hádanku. A veľmi sa nahneval a odišiel hore do domu svojho otca. A žena Samsonova dostala sa jeho priateľovi, ktorého si bol zvolil za priateľa. 15. kapitola. Samson popáli obilie Filištínov. A stalo sa po nejakom čase, vo dňoch pšeničnej žatvy, že Samson navštívil svoju ženu s kozľaťom a riekol: Vojdem ku svojej žene do komory. Ale mu nedal jej otec, aby vošiel. A jej otec povedal: Ja som naozaj myslel, že ju doista nenávidíš, preto som ju dal tvojmu priateľovi. Ale veď, či nie je jej mladšia sestra peknejšia ako ona? Nechže ti je tá miesto nej. Vtedy im povedal Samson: Tento raz budem bez viny u Filištínov, keď im vykonám zlé. A tak odišiel Samson a nachystal 300 líšiek, vzal fakle a obrátiac chvost ku chvostu vložil po jednej fakli medzi dva chvosty do prostriedku. Potom zapálil fakle a pustil líšky do stojaceho zbožia Filištínov a tak zapálil všetko, od snopa až po to, čo ešte stálo na koreni, a tak až po vinice a olivy. Vtedy vraveli Filištíni: Kto to urobil? A ktorí si povedali: Samson, zať Tymňanského, pretože vzal jeho ženu a dal ju jeho priateľovi. Vtedy vyšli Filištíni hore a spálili ju i jej otca ohňom. A Samson im povedal: Ak vy robíte tak, istotne sa pomstím na vás a potom prestanem. A zbil ich, lítko i s bedrom, veľkou porážkou. A potom odišiel dolu a býval v rozpukline skaly Étam. Filištíni žiadajú vydať Samsona, oslia čeľusť. Vtedy vyšli Filištíni hore a položili sa táborom v Júdovi a rozprestreli sa v Lechi. A mužovia Júdovi im povedali: Prečo ste vyšli hore proti nám? A povedali: Poviazať Samsona sme vyšli, aby sme mu urobili tak, ako on nám urobil. Vtedy zišlo dolu 3000 mužov z Júdu a prišli k rozpukline skaly Étam a povedali Samsonovi: Či ty nevieš, že nad nami panujú Filištíni? A čo si nám to teda vykonal? A on im riekol: Ako oni mne vykonali, tak som i ja im vykonal. A riekli mu: Zišli sme ťa poviazať, aby sme ťa vydali do ruky Filištínov. Na to im povedal Samson: Prisahajte mi, že sa vy sami neoboríte na mňa.
A oni mu odpovedali a riekli: Nie, len ťa dobre poviažeme a vydáme ťa do ich ruky, ale zabiť nezabijeme ťa. A tak ho poviazali dvoma novými povrazmi a odviedli ho zo skaly hore k Filištínom. A keď prišiel až do Lechy, Filištíni kričali od radosti oproti nemu. Ale prišiel na neho duch Hospodinov a povrazy, ktoré boli na jeho ramenách, stali sa ako ľanové nite, ktoré zhoria na ohni. A jeho putá sa rozplynuli z jeho rúk. A našiel osliu čeľusť ešte čerstvú a vystrúc svoju ruku pochytil ju a pobil ňou 1000 mužov. Vtedy povedal Samson: Čeľusťou osla hromadu, dve hromady, čeľusťou osla som pobil 1000 mužov. A stalo sa, keď dohovoril, že odhodil čeľusť zo svojej ruky a nazval to miesto Rámat Lechy. A súd veľmi smedný volal k Hospodinovi a riekol: Ty si dal rukou svojho služebníka toto veľké spasenie a hľa, teraz zomriem smedom a padnem do ruky tých neobrezancov. Vtedy rozpoltil Boh priehlbinu, ktorá je v Lechy, a vyšli z nej vody a napil sa a navrátil sa jeho duch a ožil. Preto nazvali jej meno En Hakore, ktorý je v Lechy. A tak sa volá až do tohoto dňa. A súdil Izraela za času Filištínov 20 rokov. 16. kapitola. Samson vyniesie vráta brány mesta. Potom odišiel Samson do Gazy a uvidiac tam ženu smilnicu, vošiel k nej. A voľakto povedal Gažanom: Samson prišiel sem. Vtedy ho obkľúčili a úkladili mu celú noc v bráne mesta. A boli ticho celú noc a vraveli: Čakať, až bude svetlo ráno a zabijeme ho. A Samson ležal až do polnoci. Potom o polnoci vstal, pochytil vráta brány mesta s oboma podvojami a vytrhnúc ich aj zo závorov, vzložil na svoje plecia a vyniesol ich na temeno vrchu, ktorý leží naproti Hebronu. Delila oklame Samsona. A stalo sa potom, že si zamiloval ženu na doline Sórek, ktorej to žene bolo meno Delila. A prišli k nej hore kniežatá Filištínov a povedali jej: Prehovor ho a zveď, v čom leží jeho veľká sila a čím by sme ho mohli premôcť, aby sme ho poviazali a pokorili. A my ti dáme každý 1000 a 100 šeklov striebra. Vtedy povedala Delila Samsonovi: Povedz mi, prosím, v čom leží tvoja veľká sila a čím by ťa bolo možno poviazať a tak pokoriť? A Samson jej povedal: Keby ma poviazali 7 surovými húžvami, ktoré ešte neuschli, nemal by som vlády a bol by som ako ktorýkoľvek iný človek. A kniežatá Filištínov jej doniesli hore 7 surových húžev, ktoré ešte neboli uschli, a poviazala ho nimi. A úkladník jej sedel v komore. A povedala mu: Filištíni na teba, Samsone. Ale on roztrhol húžvy, ako sa roztrhne motúz z kúdele, keď zavonia oheň. A nebola poznaná jeho sila. Vtedy povedala Delila Samsonovi: Hľa, oklamal si ma a hovoril si mi lži. Nože mi teraz povedz, prosím, čím by si mohol byť poviazaný. Na to jej odpovedal: Keby ma dobre poviazali novými povrazmi, ktorými sa ešte nič nerobilo, nemal by som vlády a bol by som ako ktorýkoľvek iný človek. A Delila vzala nové povrazy a poviazala ho nimi a povedala mu: Filištíni na teba, Samsone. A úkladník sedel v komore. Ale on ich roztrhol a zhodil zo svojich ramien ako nite. Tu povedala Delila Samsonovi: Až doteraz si ma klamal a hovoril si mi lži. Povedz mi, čím by si mohol byť poviazaný? A povedal jej: Keby si zotkala 7 vrkočov mojej hlavy s osnovou. A urobila tak, zarazila klinom a povedala mu: Filištíni na teba, Samsone. Ale keď sa prebudil zo svojho spánku, vytrhol klin tkaniva aj s osnovou. Na to mu povedala: Ako môžeš povedať, milujem ťa, keď nie je so mnou tvoje srdce? Toto už 3 si ma oklamal a nepovedal si mi, v čom leží tvoja veľká sila. A stalo sa, keď ho len deň ako deň sužovala svojimi slovami a naliehala na neho, že to už nemohla zniesť jeho duša znavená až na smrť. Vtedy jej vyjavil celé svoje srdce a povedal jej:
Britva nikdy nevyšla na moju hlavu, lebo som Nazarej Boží od života svojej matky. Keby ma oholili, odišla by odo mňa moja sila a nemal by som vlády, ale bol by som ako každý iný človek. A Delila, vidiac, že jej vyjavil celé svoje srdce, poslala a zavolala kniežatá Filištínov a odkázala: Poďte už teraz hore, lebo mi vyjavil celé svoje srdce. A tak prišli k nej hore kniežatá Filištínov a doniesli striebro vo svojej ruke. A keď ho uspala na svojich kolenách, zavolala človeka a zholila 7 vrkočov jeho hlavy a začala ho pokorovať. A tak odišla jeho sila od neho. A povedala: Filištíni, na teba, Samsone! A keď sa prebudil zo svojho spánku, povedal si: Výjdem von ako pokaždé a otrasiem sa. Ale on nevedel, že Hospodin odišiel od neho. Vtedy ho pochytili Filištíni a vyklali mu oči a odviedli ho dolu do Gazy, poviazali ho 2 medenými reťazami a mlel v dome väzňov. Ale vlas jeho hlavy započal zase rásť po jeho ohlení. Porážka Filištínov a Samsonova smrť. A kniežatá Filištínov sa zhromaždili, aby obetovali veľkú bitnú obeť Dágonovi, svojmu bohu, a aby sa veselili, lebo povedali: Náš boh dal Samsona, nášho nepriateľa, do našej ruky. A keď ho videl ľud, chválil svojho boha, lebo vravel: Náš boh dal nášho nepriateľa do našej ruky a toho, ktorý pustošil našu zem a pobil mnohých z našich ľudí. A stalo sa, keď sa už bolo rozveselilo ich srdce, že povedali: Zavolajte Samsona, aby nás zabával. A tak zavolali Samsona z domu väzňov a robil žarty pred nimi. A postavili ho medzi stĺpy. A Samson povedal mládencovi, ktorý ho držal za ruku a vodil: Nechaj ma a daj mi ohmatať stĺpy, na ktorých stojí dom, aby som sa oprel o ne. A dom bol plný mužov i žien, a boli tá zídené všetky kniežatá Filištínov, a na streche bolo asi 3000 mužov a žien, ktorí sa dívali, keď zabával Samson. A Samson volal k Hospodinovi a povedal: Pane Hospodine, rozpomeň sa prosím na mňa a posilni ma prosím už len tento raz. Ó Bože, aby som sa raz pomstil na Filištínoch za obe svoje oči. Vtedy objal Samson oba prostredné stĺpy, na ktorých stál dom a na ktorých spočíval, jeden svojou pravou rukou a druhý svojou ľavou rukou. A Samson povedal: Nech teda zomrie moja duša s Filištínmi. A nahol sa mocne a dom padol na kniežatá a na všetok ľud, ktorý bol v ňom, takže bolo mŕtvych, ktorých pobil, keď zomieral, viacej, než bolo tých, ktorých pobil vo svojom živote. Potom zišli jeho bratia i celý dom jeho otca, a vezmúc ho odniesli hore a pochovali ho medzi Careou a medzi Eštaolom v hrobe Manoacha, jeho otca. A on súdil Izraela 20 rokov. 17. kapitola. Mícha a jeho obraz. A bol istý muž z vrchu Efraimovho, ktorému bolo meno Mícha. Ten povedal svojej matke: Tých 1100 šeklov striebra, ktoré ti vzali a pre ktoré si ty kliala a vravela tak, že som to i ja počul, hľa, striebro je u mňa. Ja som ho vzal. Vtedy povedala jeho matka: Nech je požehnaný môj syn Hospodinovi. A tak navrátil 1100 šeklov striebra svojej matke. A jeho matka povedala: Zasvetiť zasvecujem to striebro Hospodinovi zo svojej ruky za svojho syna, spraviť rytý a liatý obraz, a tak ho teraz vraciam tebe. A teda vrátil striebro svojej matke. A jeho matka vzala 200 šeklov striebra a dala ho zlatníkovi, ktorý z neho spravil rytý a liatý obraz, a bolo to v dome Míchovom. A teda muž Mícha mal dom bohov a spravil efod a domácich bohov a naplnil ruku jedného zo svojich synov, vysvetil ho a bol mu kňazom. V tých dňoch nebolo kráľa v Izraelovi. Každý robil to, čo bolo správne v jeho očiach. Míchov kňaz. A bol nejaký mládenec z Betlehema Júdovho z čeľade Júdovej, bol to levita a pohostínil tam. A človek odišiel z toho mesta, z Betlehema Júdovho, aby pohostínil tam, kde by našiel príhodné miesto. A tak prišiel na vrch Efraimov, až podom Míchov idúc svojou cestou. A Mícha mu povedal:
odkiaľ ideš? A on mu odpovedal, som levita z Betléma Júdovho a idem pohostíniť tam, kde nájdem príhodné miesto. Na to mu povedal Mícha, bývaj u mňa a buď mi za otca a za kňaza a ja ti dám 10 šeklov striebra na rok, ako i potrebný odev a tvoju stravu. A levita išiel. Tak zvolil levita bývať s mužom a mládenec mu bol ako jeden z jeho synov. A Mícha naplnil ruku levitu. A mládenec mu bol za kňaza a bol v dome Míchovom. A Mícha povedal, teraz viem, že mi Hospodin učiní dobre, pretože mám tohoto levitu za kňaza. 18. kapitola. Pokolenie Dánovo hľadá dedičstvo. V dome Míchovom. V tých dňoch nebolo kráľa v Izraelovi a v tých dňoch si hľadalo pokolenie Dánovo dedičstvo na bývanie, lebo mu až do toho dňa nebolo pripadlo dedičstvo medzi pokoleniami Izraelovými. Preto vyslali synovia Dánovi zo svojej čeľade 5 mužov zo svojich končín, silných mužov udatných, z Cáre a z Eštaola, aby prešpehovali zem a preskúmali ju a povedali im. Choďte, preskúmajte zem. A tak prišli na vrch Efraimov až po dom Míchov a prenocovali tam. A keď prišli k domu Míchovmu, hneď poznali hlas mládenca, toho levitu, a uchýliac sa ta povedali mu, kto ťa sem doviedol? A čo tu robíš? A čo tu máš? A on im povedal, tak vraj a tak mi učinil Mícha a najal ma za mzdu a som mu za kňaza. A oni mu povedali, opýtaj sa, prosíme, Boha, aby sme vedeli, či sa podarí naša cesta, ktorou ideme. A kňaz im povedal, choďte v pokoji. Pred Hospodinom je vaša cesta, ktorou idete. A tak odišli 5 mužovia a prišli do mesta Lajša a videli ľud, ktorý bol v ňom, že býva v bezpečnosti, ako je obyčaj u Sidoncov, pokojne a bezpečne. A nebolo nikoho, kto by im bol urobil niečo zlého v zemi, kto by bol zaujal panstvo nad nimi. A boli ďaleko od Sidoncov a nemali ničoho s niektorým človekom. Keď sa potom navrátili ku svojim bratom do Caréje a do Eštaola, povedali im ich bratia. No a čo vy? A oni povedali. Vstaňte a poďme hore na nich, lebo sme videli zem. A hľa je veľmi dobrá a pekná. A vy mlčíte? Nech sa vám nelení ísť a prísť zaujať zem do dedičstva. Keď ta prídete, prídete k ľudu, ktorý žije bezpečne a zem je priestranná. Lebo ju Boh dal do vašej ruky. Miesto, kde nie je to nedostatku nejakých dobrých vecí, ktoré len môžu byť na zemi. Synovia Dánovi ukradnú Míchovu modlu a odvábia jeho kňaza. A tak sa pohlo odtiaľ z čeľade Dánovej, z Caré a z Eštaola 600 mužov vyzbrojených do boja. A odídúc hore, položili sa táborom v Kiriat Jaríme v Júdovi. Preto nazvali to miesto Machné Dán a tak sa volá až do tohoto dňa. Hľa, hen za Kiriat Jarímom. Odtiaľ prešli na vrch Efraimov a prišli až po dom Míchov. A vraveli 5 mužovia, ktorí boli odišli prešpehovať zem Lajiša a povedali svojim bratom. Či viete, že je v týchto domoch efod a že sú tu domáci bohovia a rytý a liatý obraz? Preto teraz vedzte, čo máte urobiť. Vtedy zabočili ta a vošli do domu mládenca toho levitu, do domu Míchovho a pozdravili ho. A 600 mužov opásaných svojou zbraňou do boja stálo pri vchode do brány, mužovia to, ktorí boli zo synov Dánových. A 5 mužovia, ktorí boli odišli prešpehovať zem, vyšli hore a vojdúc ta vzali rytý obraz aj efod, ako aj domácich bohov i liatý obraz, a kňaz stál pri vchode do brány aj tých 600 mužov vyzbrojených do boja. A tamtí vošli teda do domu Míchovho a vzali rytý obraz, efod i domácich bohov i liatý obraz. A kňaz im povedal, čo to robíte? A oni povedali, mlč, polož svoju ruku na svoje ústa a poď s nami a buď nám za otca a za kňaza. Či ti je azda lepšie byť kňazom domu jedného človeka, či byť kňazom celému pokoleniu a čeľadi v Izraelovi? Tu sa zaradovalo srdce kňazovo a vezmúc efod a domácich bohov i rytý obraz vošiel medzi ľud. A obrátiac sa odišli. A pustili deti i dobytok, i to, čo mali cenného pred sebou.
A keď sa už boli vzdialili od domu Míchovho, vtedy mužovia, ktorí boli v domoch, ktoré boli v susedstve domu Míchovho, zhromaždili sa krikom a stíhali synov Dánových tesne v zápätí. A volali na synov Dánových, ktorí však obrátili svoju tvár a povedali Míchovi: Čo chceš, že si prišiel s toľkými ľuďmi? A povedal: Mojich bohov, ktorých som spravil, ste vzali i kňaza a idete preč. A ja čo už budem mať? Nuž čože je to, čo mi hovoríte, čo chceš? Ale synovia Dánovi mu povedali: Nech nepočujeme u seba tvojho hlasu, aby sa neoborili na vás mužovia roztrpčenej duše a odpratal by si svoju dušu i dušu svojho domu. Tak išli synovia Dánovi svojou cestou. A keď videl Mícha, že sú silnejší ako on, obrátil sa a navrátil sa do svojho domu. Dobitie Lajša. Modlárstvo. A oni vezmúc to, čo spravil Mícha i kňaza, ktorého mal, prišli na Lajš, na ľud žijúci v pokoji a v ubezpečnosti, a pobili ich ostrým meča a mesto spálili ohňom. A nebolo nikoho, kto by ich bol vytrhol, pretože bolo mesto ďaleko od Sidona a nemali ničoho spoločného s niektorým človekom. A ležalo na doline, ktorá je pri Bédrechóbe, a potom zase vystavili mesto a bývali v ňom. A nazvali meno toho mesta Dán po meste Dána, svojho pravca, ktorý sa narodil Izraelovi. Ale mesto sa predtým menovalo Lajiš. A synovia Dánovi si postavili ten rytý obraz, a Jonatán, syn Geršoma, syna Manasesovho, on i jeho synovia boli kňazmi pokoleniu Dánovmu až do dňa zajatia obyvateľov zeme. A teda si vystavili rytý obraz Míchov, ktorý spravil a stál po všetky dni, kým bol dom Boží v síle. 19. kapitola. Levita, ktorý išiel po svoju ženinu. A taktiež sa stalo v tých dňoch, keď nebolo kráľa v Izraelovi, že bol istý muž Levita po hostínom, kde si vzade vrchu Efraimovho, ktorý si vzal ženu ženinu z Betlehema Júdovho. Ale jeho ženina smilnila dopúšťajúca nevernosti proti nemu a odišla od neho do domu svojho otca do Betlehema Júdovho a bola tam nejaký čas, 4 mesiace. Potom sa zobral jej muž a išiel za ňou, aby jej hovoril k srdcu na to, aby ju doviedol späť, a mal so sebou svojho mládenca a dvoch oslov. A doviedla ho do domu svojho otca. A keď ho uvidel otec dievčiny, zaradoval sa a išiel mu v ústrety. A jeho svokor, otec dievčiny, ho zdržal u seba, takže zostal u neho 3 dni a jedli a pili a nocovali tam. Ale 4. dňa bolo, že vstali skoro ráno a človek sa zobral, že pôjde. Avšak otec dievčiny povedal svojmu zaťovi: Posilni svoje srdce kúskom chleba a potom pôjdete. A tak sadli a jedli spolu obidvaja a pili. A otec dievčiny povedal človeku: Nože, zostaň ešte a prenocuj tu a nech sa poveselí tvoje srdce. A keď vstal človek, že odíde, na silu ho zdržal jeho svokor. A tak sa vrátil a zase prenocoval tam. Potom vstal skoro ráno 5. dňa, že teda pôjde. Ale zase len povedal otec dievčiny: Nože, posilni prosím svoje srdce. A otáľali, až sa nachýlil deň. A jedli obidvaja. Keď potom vstal človek, že pôjde on i jeho ženina i jeho mládenec, jeho svokor, otec dievčiny, mu povedal: Nože, hľa, deň sa už nachýlil k večeru. Prenocujte, prosím. Hľa, deň sa kladie. Prenocuj tu a nech sa poveselí tvoje srdce. Zajtra vstanete skoro ráno a vydáte sa na svoju cestu a tak pôjdeš do svojho stánu. Ale človek už nechcel prenocovať, ale vstal a odišiel a prišiel až proti Jebuzovi, to jest proti Jeruzalemu, a s ním dvaja osedlaní osly i jeho ženina s ním. Levita so svojou ženinou nocuje v Gibeji. A keďže boli u Jebuzeja a deň sa už bol veľmi nachýlil, povedal mládenec svojmu pánovi: Prosím, poď, zabočme do tohoto mesta Jebuzejovho a prenocujme v ňom. Ale jeho pán mu povedal: Nezabočíme tá do mesta cudzinca, ktorý nie je zo synov Izraelových, ale pôjdeme až do Gibeje. A povedal svojmu mládencovi: Poď, aby sme sa priblížili niektorému z tých miest a prenocujeme v Gibeji alebo v Ráme. A tak prešli a išli, a slnko im zašlo pri Gibeji, ktorá patrí Benjaminovi.
Uchýlili sa teda ta, aby vojdúc prenocovali v Gibeji. A keď vošiel, zostal na ulici mesta a nebolo nikoho, kto by ich bol pojal a prijal do domu, aby prenocovali. A hľa, nejaký starý človek išiel zo svojej práce z poľa večer. A človek bol tiež z vrchu Efrajmovho a pohostinil v Gibeji, ale mužovia toho miesta boli synovia Benjaminovi. A pozdvihnúť svoje oči videl človeka toho pocestného na ulici mesta. A starý človek povedal, kam ideš a odkiaľ si prišiel? A povedal mu, ideme z Betlehema Júdovho až hen, celkom za vrch Efrajmov. Ja som stadial a bol som zašiel až do Betlehema Júdovho a chodievam do domu Božieho, ale nie je nikoho, kto by ma bol pojal a prijal do domu. A jest to predsa aj slama, aj obrok pre našich oslov. A mám aj chlieb, aj víno pre seba i pre tvoju dievku, i pre mládenca, ktorý je s tvojimi služobníkmi. Nemáme nedostatku ničoho. Na to povedal starý človek. Pokoj ti o to. Čohokoľvek by sa ti nedostávalo, to len ponechaj na mňa. Len nenocuj na ulici. A dovedúc ho do svojho domu, dal oslom obrok a oni, keď umyli svoje nohy, jedli a pili. Ohavný skutok mužov Gibé. A keď sa už boli rozveselili, tu hľa mužovia mesta, mužovia synovia Beliála, obkľúčili dom a tlkli na dvere a vraveli starému človeku pánovi domu. Vyveď človeka, ktorý vošiel do tvojho domu, aby sme ho poznali. A človek, pán domu, výjdúc k ním, povedal im, nie, moji bratia, nerobte prosím zlého, keďže tento človek vošiel do môjho domu, nevykonajte toho bláznovstva. Hľa, je tu moja dcéra, panna a jeho ženina. Dovolte prosím, aby som vám tie vyviedol a ponížte ich a urobte im, čo sa vám ľúbi. Ale tomuto človeku nerobte ničoho, nevykonajte toho bláznovstva. Ale mužovia ho nechceli poslúchnuť. Vtedy pochytil človek svoju ženinu a vyviedol ju k ním von. A poznali ju. A prevádzali pri nej svoju vôľu celú noc až do rána a pustili ju, až keď už svitalo. A žena prišla nad ránom a padla a zostala ležať pri dveriach domu človeka, kde bol jej pán, až bolo svetlo. Keď potom vstal jej pán ráno a otvoril dvere na dome a vyšiel, aby išiel svojou cestou, tu hľa, žena jeho ženina ležala padlá pri dveriach domu a ruky mala na prahu. A vravel jej, vstaň a poďme. Ale neodpovedala. Vtedy ju vzal na osla a človek sa zobral a išiel ku svojmu miestu. A keď prišiel do svojho domu, vzal nôž a pochytiať svoju ženinu, porezal ju na kusy podľa jej kostí na 12 kusov a rozposlal ju po celom území Izraelovom. A bolo, že každý, kto to videl, hovoril. Nikdy sa nič také nestalo, ani nebolo nikdy nič také vidieť od toho dňa, ako vyšli synovia Izraelovi hore z egyptskej zeme až do tohoto dňa. Zamyslite sa nad tým. Poradte a hovorte. 20. kapitola. Vojna synov Izraelových proti Benjaminovcom. Vyšetrovanie. Vtedy vyšli všetci synovia Izraelovi a zhromaždila sa celá obec ako jeden muž od Dána až po Beršebu i zem Gileáda k Hospodinovi do Micpy. A postavili sa predáci všetkého ľudu, všetkých pokolení Izraelových, v zhromaždení ľudu Božieho, ktorého bolo 400 tisíc peších mužov súcich tasiť mečom. A synovia Benjaminovi počuli, že vyšli synovia Izraelovi hore do Micpy. A synovia Izraelovi riekli, hovorte, ako sa stalo to hanebné zlo? Na to odpovedal človek Levita, muž tej zavraždenej ženy a riekol. Do Gibé, ktorá patrí Benjaminovi, som prišiel ja i moja ženina prenocovať. A povstanúc na mňa mužovia Gibé obkľúčili ma v dome v noci. Mňa zamýšľali zabiť a moju ženinu ponížili a stírali tak, že zomrela. Preto som vzal svoju ženinu, porezal som ju na kusy a rozposlal som ju po všetkých poliach dedičstva Izraelovho, pretože vykonali hanebnosť a bláznovstvo v Izraelovi. Hľa, vy všetci ste synovia Izraelovi. Vyslovte sa o tom a dajte tu radu. Tu povstal všetok ľud ako jeden muž a riekli. Nikto z nás nepôjde do svojho stánu, ani sa nikto z nás neuchýli do svojho domu. Ale teraz toto je to, čo urobíme Gibeji. Losom proti nej. Vezmeme 10 mužov zo 100 zo všetkých pokolení Izraelových a 100 z 1000.
a 1000 z 10 000, aby vzali potravy pre ľudí, ktorí majú vykonať, keď prídu do Gibé Beniaminovej podľa všetkého toho bláznostva, ktoré spáchali v Izraelovi. A tak sa zhromaždilo všetko mužstvo Izraelovo proti tomu mestu svorne ako jeden muž. Výzva vydať nešľachetníkov. A pokolenia Izraelové vyslali mužov do všetkých pokolení Beniaminových s odkazom. Aký je to zlý skutok, ktorý sa stal medzi vami? Preto teraz vydajte mužov, synov Beliála, ktorí sú v Gibeji, aby sme ich zabili a odpraceme zlé z Izraela. Ale synovia Beniaminovi nechceli počuť hlas svojich bratov, synov Izraelových, lež synovia Beniaminovi sa zhromaždili z miest do Gibé, aby vyšli do boja proti synom Izraelovým. A toho dňa bolo načítaných synov Beniaminových, ktorí boli z ich miest, 26 000 mužov spôsobných tasiť mečom, krome obyvateľov mesta Gibé, ktorých bolo načítaných 700 vybraných mužov. Zo všetkého toho ľudu bolo 700 vybraných mužov neschopných používať svoju pravú ruku. Ale tí všetci hádzali kamene z praku na vlas a nechybili. Porážka Izraelova. A mužov Izraelových bolo načítaných krome z Beniamina, 400 000 mužov súcich tasiť mečom, to všetko boli bojovní mužovia. A vstanúc odišli hore do Bétela a pýtali sa Boha a povedali synovia Izraelovi: "To nám pôjde najprv hore do boja so synmi Beniaminovými." A Hospodin riekol: "Júda pôjde najprv." Vtedy vstali synovia Izraelovi ráno a položili sa táborom proti Gibeji. A tak vyšli mužovia Izraelovi do boja proti Beniaminovi. A mužovia Izraelovi zriadili sa do boja s nimi pri Gibeji. Ale synovia Beniaminovi výjdúc z Gibeje porazili toho dňa z Izraela 22 000 mužov na zem. No ľud sa vzmužil, mužovia Izraelovi, a znova sa zriadili do boja na mieste, na ktorom sa boli zriadili prvého dňa. Ale prv odišli synovia Izraelovi hore a plakali pred Hospodinom až do večera a pýtali sa Hospodina a povedali: "Či sa máme ešte priblížiť do boja proti synom Beniaminovým proti svojmu bratovi?" A Hospodin riekol: "Choďte hore proti nemu." A teda sa priblížili synovia Izraelovi proti synom Beniaminovým aj druhého dňa. Ale synovia Beniaminovi výjduc oproti ním z Gibé druhého dňa zase porazili zo synov Izraelových 18 000 mužov na zem. To všetko boli mužovia spôsobní tasiť mečom. Vtedy odišli všetci synovia Izraelovi i všetok ľud a prišli do Bétela a plačúc sedeli tam pred Hospodinom a postili sa toho dňa až do večera a obetovali zápalné obeti a pokojné obeti pred Hospodinom. A synovia Izraelovi sa pýtali Hospodina. A bola tam truhla zmluvy Božej v tie dni. A Pinchas, syn Eleazára, syna Áronovho, stál pred ňou v tie dni a povedali: "Či máme ešte výjsť do boja proti synom Beniaminovým proti svojmu bratovi? A či máme nechať?" A Hospodin riekol: "Choďte hore, lebo zajtra ho dám do vašej ruky." Vtedy rozostavil Izrael úkladníkov proti Gibeji dookola. A teda vyšli synovia Izraelovi hore proti synom Beniaminovým tretieho dňa a zriadili sa proti Gibeji ako oba razy predtým. Porážka Beniaminovcov. Keď potom vyšli synovia Beniaminovi oproti ľudu, boli otrhnutí od mesta a začali byť z ľudu a zabíjať ako oba razy na hradských, z ktorých jedna ide hore do Bétela a druhá do Gibeje na poli, a zabili okolo 30 mužov z Izraela. A synovia Beniaminovi povedali: "Porazení sú pred nami ako prv." Ale synovia Izraelovi boli povedali: "Utekajme a otrhneme ich od mesta k uhradským." Tu vstali všetci mužovia Izraelovi zo svojho miesta a zriadili sa v Bál Támare. A úklad Izraelov sa vyrútil zo svojho stanoviska z poľany Gibe. A prišlo pred Gibeju 10 000 vybraných mužov z celého Izraela. A boj bol zúrivý a ťažký. Ale oni nevedeli, že ide na nich zlé. A Hospodin porazil Beniamina pred Izraelom a synovia Izraelovi zbili toho dňa z Beniamina 25 100 mužov. To všetko boli mužovia súci tasiť mečom. Vtedy videli synovia Beniaminovi, že sú porazení. A mužovia Izraelovi dali Beniaminovi miesto, lebo sa nadiejali na úklad, ktorý boli položili proti Gibeji. A tí, ktorí úkladili, poponáhľali sa a vrhli sa na Gibeju. A úklad ťahol mestom a pobil celé mesto ostrým meča.
A mužovia Izraelovi mali dohovorené znamenie s úkladom, totiž aby spôsobili to, že by vystupovalo veľké množstvo dymu z mesta. A teda mužovia Izraelovi sa obrátili v boji a Benjamin bol začal biť a zabil okolo 30 mužov z mužov Izraelových, lebo vraveli: je isté, že je porazený pred nami ako v prvej bitke. Ale z mesta začala vystupovať ťažká kúrňava, stĺp dymu. A keď sa obzrel Benjamin, videl, že hľa, celé mesto vystupovalo v dyme hore do neba. Vtedy sa obrátili mužovia Izraelovi a mužovia Benjaminovi sa predesili, lebo videli, že prišlo na nich zlé. A obrátiac sa utekali pred mužmi Izraelovými na cestu k púšti, ale boj ich stále doháňal a tí, ktorí boli prišli z miest, porážali ich medzi sebou. Obklúčili Benjamina, honili ho, šliapali po ňom až do Menúchy, až pred Gibeu od východu slnca. A padlo z Benjamina 18 000 mužov a boli to všetko silní mužovia. A obrátiac sa utekali na púšť ku skale Rimon. A pohradských pobili z nich ako paberky 5 000 mužov a stíhali ich ženúca tesne za nimi až po Gidom a pobili z nich ešte 2 000 mužov. A tak bolo všetkých, ktorí padli z Benjamina toho dňa, 25 000 mužov spôsobných tasiť mečom, a to všetko boli silní mužovia. Ale 600 mužov sa obrátilo a utieklo na púšť ku skale Rimon a bývali v skale Rimon 4 mesiace. A mužovia Izraelovi sa vrátili k synom Benjaminovým a pobili ich ostrý meča. Pobili z mesta všetko od ľudí až po hovedá, i všetko, čo sa našlo, i všetky mestá, ktoré sa našli, podpálili. 21. kapitola. Zaopatrenie ostatkov ženami. A mužovia Izraelovi sa boli zaprisahali v Micpe a povedali: nikto z nás nedá Benjaminovi svojej céry za ženu. Potom prišiel ľud do Bétela a sedeli tam až do večera pred Bohom a pozdvihnúť svoj hlas plakali veľkým plačom. A povedali: prečo, o Hospodine Bože Izraelov, stalo sa toto v Izraelovi, aby sa dnes postrádalo jedno pokolenie z Izraela? A stalo sa nasledujúceho dňa, že ľudia vstali skoro ráno a postavili tam oltár a obetovali zápalné obete aj pokojné obete. A synovia Izraelovi povedali: kto je zo všetkých pokolení Izraelových, kto by asi nebol prišiel hore do zhromaždenia k Hospodinovi? Lebo sa boli veľmi zaprisahali vzhľadom na toho, kto by neprišiel hore k Hospodinovi do Micpy, povediac: zomrie bez milosti. A synovia Izraelovi boli pohnutí ľútosťou k Benjaminovi, svojmu bratovi, a povedali: dnes bolo odťaté jedno pokolenie od Izraela. Čo by sme mohli vykonať pre tých, ktorí pozostali, aby sa im dostali ženy, keď sme my prisahali na Hospodina, že im nedáme zo svojich dcér za ženy? Preto vraveli: kto asi z pokolení Izraelových by nebol prišiel k Hospodinovi hore do Micpy? A hľa, ukázalo sa, že z Jabeš Gileáda nebol nikto prišiel do tábora do zhromaždenia. A keď prehliadli ľud, zistilo sa, že hľa, nebolo tam nikoho z obyvateľov Jabeš Gileáda. Vtedy ta vyslali celá obec 12 000 mužov z tých, ktorí boli najsilnejší, a prikázali im povediac: choďte a pobite obyvateľov Jabeš Gileáda ostrý meča, i ženy, i deti. A toto je to, čo urobíte: každého, kto je mužského pohlavia, i každú ženu, ktorá poznala ložu s mužským pohlavím, zabijete ako zarieknutých na smrť. A našli z obyvateľov Jabeš Gileáda 400 dievčat panien, ktoré neboli poznali muža, čo do lože s mužským pohlavím, a doviedli ich do tábora do Síla, ktoré je v zemi v Kanáne. A celá obec poslali posolstvo a hovorili synom Benjaminovým, ktorí boli v skale Rimone, a vyhlásili im pokoj. A Benjamin sa navrátil toho času do svojho dedičstva. A dali im ženy, tie, ktoré zachovali živé zo žien Jabeš Gileáda, ale nepostačili im tak. A ľudu bolo ľúto Benjamina, pretože Hospodin učinil trhlinu v pokleniach Izraelových. Vtedy povedali starší obce: čo by sme mohli vykonať pre tých, ktorí ešte pozostali, aby sa im tiež dostali ženy? Lebo sú vyhubené ženy z Benjamina. A povedali: dedičstvo uniklých treba zasedať Benjaminovi, aby nebolo vyhladené pokolenie z Izraela. Ale my im nemôžeme dať ženy zo svojich dcér, pretože boli prisahali synovia Izraelovi a povedali: zlorečený, kto by dal ženu Benjaminovi.
Nuž povedali, hľa, slávnosť Hospodinova býva v síle z roka na rok, v síle, ktoré je od severnej strany Bétela na východ slnka na ceste, ktorá ide z Bétela hore do Sychema a od južnej strany Lebony. Prikázali teda synom Benjaminovým a povedali, choďte a úkladte skrývca vo viniciach. A pozorujte. A hľa, ak výjdú céry síla tancovať v kolotanci, výjdete z viníc a uchvatnete si každý svoju ženu z cér síla a odídete do zeme Benjaminovej. A bude, keď prídu ich otcovia alebo ich bratia pravotica s nami, povieme im. Zľutujte sa nám nad nimi, lebo sme nevzali každému z nich jeho ženy vo vojne. Lebo veď vy ste im ich nedali, aby ste sa boli teraz previnili. A synovia Benjaminovi urobili tak a odniesli si ženy podľa svojho počtu spomedzi tancujúcich, ktoré uchytili, a odíduc navrátili sa k svojmu dedičstvu a vystaviac mestá bývali v nich. A synovia Izraelovi odišli toho času odtiaľ každý do svojho pokolenia a ku svojej čeľadi, a teda vyšli odtiaľ a odišli každý do svojho dedičstva. V tých dňoch nebolo kráľa v Izraelovi. Každý robil to, čo bolo správne v jeho očiach.